Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Takže, dobrý deň kolegyne, kolegovia, aj vám všetkým, ktorí ste tu prítomní na dnešnom mestskom zastupiteľstve. Dovolte mi, som vás ešte raz privítal všetkých a na úvod, aby som vám predložil program na schválenie dnešného rokovania, tak ako ste ho mali. Samozrejme, potom procedurálne by boli eventuálne nejaké doplnky alebo pripomienky k programu, ktorý by ste vy navrhovali eventuálne doplniť alebo zmeniť. Takže poprosím vás, hlasujeme o programe dnešného rokovania tak, ako ste ho mali doručený v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme o programe rokovania. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem, opýtam sa kvôli úplnosti procedurálnej otázky, máte niekto nejaký bod na doplnenie do rokovania dnešného programu zastupiteľstva? Pokiaľ nie, takže budeme sa riadiť schváleným programom. Pre vašu informáciu, z 13 poslancov je prítomných 10, dvaja sú riadne spôsobom ospravedlnení, takže sme uznášenia schopní, budeme teda pokračovať v rokovaní zastupiteľstva, a to bodom 1, aby sme si schválili rokovacie komisie. A návrhová komisia, návrhom aby pracovala zložení predseda pán poslanec Bálko, členka komisie návrhovi pani poslankyňa Šmondrková a pani poslankyňa Hricová. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný alebo doplňujúci návrh, pozmeňujúci? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o zložení návrhu komisie tak, ako som ho prednesol, lebo prosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia je komisia mandátov, a to navrhujem, aby pracovala zložený predseda pani zástupkynia primátora inžinierka Kazimírová, pán poslanec magister Zlobalo a pán poslanec bakalár Radim Vojtko. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh na zloženie tejto mandátovej komisie? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som hlasoval o tomto návrhu mandátovej komisie, dobre sa hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, tak k ostatným záležitostiam. Dnes ešte zavolateľku zapísal sa pani inžinierku Danielu Repisko, zapisovateľa pani inžinierku Moniku Šmondrkovú. Toto máme z procedurálnych otázok. Všetko, dovolte mi teda, aby sme prešli k samotnému rokovaniu dnešného zastupiteľstva. A budeme pokračovať bodom číslo 2, to je kontrola plnenia uznesení. Tento bod predkladá pani prednostka, nech sa páči. Všetky prijaté uznesenia z posledného zastupiteľstva, ktoré sa konalo 28. apríla, sú splnené. Ďakujem pekne. Máte niekto k tomuto bodu dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, budeme pokračovať ďalším bodom, a to je bod číslo 3. Vyhodnotenia príprava strategického dokumentu programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá pani prednostka. Pani prednostka, nech sa páči. Proces monitorovania PHSR sa vykonáva systematicky a priebežne počas celého trvania PHSR až do ukončenia jeho platnosti, a to na úrovni projektov. Monitorovanie aj projekt na úrovni programu sa pripravuje súhrnná monitorovacia správa.
Vstupnými údajmi pre monitorovanie sú údaje z plánovaných a dosiahnutých ukazovateľov výstupu výsledku a dopadu jednotlivých projektov. Výstupom monitorovania je monitorovacia správa za príslušný rok, schválená v mestskom zastupiteľstve. Z tohto dôvodu mestský úrad predkladá mestskému zastupiteľstvu monitorovaciu správu o plnení akčného plánu za rok 2020, ktorá je spracovaná vo forme prehľadu o plnení jednotlivých projektov o dosiahnutých hodnotách ukazovateľov. Tu by som ešte doplnila, že pán Hudec, projektový manažer, vám včera zasielal tejto monitorovacej správe mail, kde v bode 1.3.4 revitalizácia dostavba objektu mestského športového areálu Žarnovica, je tam opravený preklep vo vyhodnotení za rok 2020 a tu správna suma je 29 953 eur 20 centov a v bode 3.1.1 aglomerácia Žarnovica, kanalizácia včol, doplnená informácia o investícii v roku 2017 vo výške 32 039 59 centov. Tieto zmeny máte v dokumente vyznačené farebne. Dobre, ďakujem pekne. Pán Hudec je dokonca aj prítomný. Ako spracovateľ tohto materiálu, v prípade, že máte nejaké dotazy, alebo on by chcel ešte doplniť, nech sa páči, aj vám je k dispozícii a otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy alebo pripomienky k tomuto materiálu, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestská rada odporúčila zastupiteľstvo prijať uznesenie v takom znení, ako máte materiál, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje monitorovacú správu o plnení akčného plánu mesta Žarnovica za rok 2020. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 4.1 a je to návrh na opravu chyby v písaní uznesení. Tento materiál predkladá pani Jenka Beťková, vedúca správy majetku mesta, nech sa páči. 3.2. Pardon. Aha, je, ja sa ospravedlňujem. Bohužiaľ, mám to zopnuté, už som to bral tak automaticky, poprosím vás za ospravedlnenie. Budeme pokračovať teda ešte bodom číslo 3, tak ako to máme v materiáloch. A je to vyhodnotenie a príprava strategického dokumentu. Tento materiál taktiež predkladá pani prednostka. Nech sa páči, pani prednostka, sa ospravedlňujem. Proces hodnotenia sa vykonáva len na operatívnej úrovni, teda strategické hodnotenie nie je pre túto úroveň dokumentu povinné, respektíve nevyplýva taxatívne zo zákona o posudzovaní vplyvu na životné prostredie. Operatívne hodnotenie sa zakladá na každoročnom hodnotení, teda vyhodnotenie PHSR. Výstupom tohto hodnotenia je hodnotiaca správa za príslušný rok, schválená v mestskom zastupiteľstve, ktorá hodnotí pokrok dosiahnutí stanovených cieľov jednotlivých prioritných oblastí. Vstupnými údajmi pre prípravu hodnotiacej správy sú výsledky monitorovania jednotlivých projektov, monitorovacia správa za rok 2019. Z vyššie uvedeného dôvodu mestský úrad predkladá mestskému zastupiteľstvu hodnotiacu správu o plnení PHSR mesta Žarnovica za rok 2020. Materiál máte v prílohe. Tohto bodu. Dobre, ďakujem pekne. Ešte raz sa teda aj vám ospravedlňujem, kolegyne, kolegovia. Nech sa páči, otváram k tomuto materiálu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu. Tomuto materiálu nechal hlasovať v druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje hodnotiacu správu tak, ako vidíme v texte. Poprosím, hlasujem o tomto druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k tretej časti tohto bodu a to je vstupná správa vyhodnotenia príprav strategického dokumentu programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica. Vstupná správa, tento materiál taktiež predkladá pani prednostka. Nech sa páči, pani prednostka. Vstupná správa pre spracovanie strategického dokumentu programu hospodárskeho rozvoja sociálneho rozvoja mesta Žarnovica na obdobie rokov 2021 až 2027 bola spracovaná v súlade s metodikou tvorby a implementácie programov hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja regiónov
programov rozvoja obcí a skupín obcí s uplatnením princípov udržateľného smart rozvoja. Dôvodom pre vypracovanie vstupnej správy PHSR VC Žarnovica je nevyhnutnosť spracovania PHSR základného strategického rozvojového dokumentu mesta na obdobie do roku 2027. Spracovanie vstupnej správy je jednou z etap spracovania celého dokumentu, ktorý má byť kompletne spracovaný v druhej polovici roka 2021. Je schválenie mestským zastupiteľstvom je potrebné z viacerých dôvodov, a to, že po schválení vstupnej správy môže začať proces posúdenia dokumentu na životné prostredie v súlade s platnou legislatívou, aby sa celý proces tvorby mohol ukončiť v roku 2021 a je nevyhnutným dokumentom na čerpanie eurofondov v programovom období v rokoch 2021 až 2027. Projektové zámery, ktoré budú financované z eurofondov, musia byť stanovené aj v PHSR. Vzhľadom na to, že proces tvorby je spojený aj s tvorbou integrovanej územnej stratégie Banskobystrického samosprávneho kraja, proces jeho tvorby musí súčasne prebiehať v súlade s usmerneniami a metodikou Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. Dokument vstupnej správy bol pripravovaný v spolupráci zamestnancov mesta a dodávateľa Univerzity Mateja Bela Banskej Bystrice. Ďakujem pekne. Otváram k tomuto budú tiež rozprávu. Pán Hudec, chcete ešte niečo doplniť eventuálne, že by mali dotazy na vás a kolegovia alebo kolegyne z mestského zastupiteľstva, nech sa páči. Otváram k tomuto budú rozprávu. Ďakujem, ja môžem, tak som to povedal, že keďže v predchádzajúcich dvoch bodoch ste v podstate schválili vyhodnotenie a ukončenie toho PHSR, ktoré bolo platné do roku 2020, tak vlastne to, o čom teda je tento bod, je príprava nového PHSR na roky 2021 až 2027. Myslím, že viacerí z vás tento proces prípravy registrujú, s niektorými som komunikoval či už telefonicky alebo prostredníctvom videohovorov alebo videokonferencií, ktoré sme s Univerzitou Mateja Bela organizovali. Možno by som túto príležitosť využil aj na to, aby som dal do pozornosti možnosť zajtrajšieho osobného stretnutia so zamestnancami Univerzity Mateja Bela. Čiže ako myslím si, že ten strategický dokument naozaj, ako chceme mať napísaný tak, aby bol strategický a použiteľný, tak je potrebné tomu venovať aj nejakú energiu. To by som zároveň asi aj poďakoval za všetky tie dotazy a podnety, ktoré či už od vás alebo od občanov sa podarilo získať, ale zároveň by som chcel motivovať k tomu, aby tá práca na tom strategickom dokumente ešte aj naďalej pokračovala, aby teda naozaj ten výsledok bol taký, že ten dokument bude použiteľný a nebude to len nejaký proforma zber údajov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, kolegyne kolegovia. Pokiaľ nemáte žiadne dotazy na projektového manažéra pána Hudeca, tak mi dovolte, aby som ukončil k tomuto bodu rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje dokument vstupná správa, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujem o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem. Prejdeme teda už skutočne k tomu bodu číslo 4. A dovolte mi teda, aby teda prešli k tomu bodu číslo 4 a začali teda prvým bodom. V bode prevody nehnuteľnosti na nakladanie s majetkom mesta, to je bod číslo 4.1, ten návrh opraví chyby v písaní. Tento materiál predkladá pani inžinierka Peťko a vedúca správy majetku. Nech sa páči, pani. Ďakujem. Proces spracovania materiálov na zasadnutí mestského zastupiteľstva v Žarnovici konaného dňa 28.4.2021, konkrétne bodu číslo 3.2, sa v návrhu uznesenia vo veci zriadenia vecného bremena elektrickej prípojky NN na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica vyskytla chyba v písaní, čím boli zaťažené parcely vo vlastníctve mesta nesprávne označené ako parcela číslo 3346/7
a 3346/17. Správne má byť parcela 3446/7 a 3446/17. Nesprávnosť údajov je zrejmá z ďalšieho textu uznesenia, ako aj z príloh materiálu na rokovanie mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto z vás na doplnenie, respektíve dotazy, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestská rada odporúčala zastupiteľstvo schváliť znení, kde schváluje opravu chyby, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujem o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu 4.2. Je to žiadosť pána Júlisa Bova. Tento materiál taktiež predkladá pani Žiňka Beďko, ktorý sa spravím majetku. Pani Vedica, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Pán Július Bovo s manželkou požiadali o kúpu mestského pozemku, ktorý sa nachádza na ulici Obrancov Mieru pred ich rodinným domom za účelom majetkoprávneho vysporiadania. Ide o časť EKN parcely číslo 937/2, na ktorej sa nachádza miestna komunikácia. Z pohľadu správy majetku mesta žiadosti o odpredaj predmetnej časti mestského pozemku za účelom majetkoprávneho vysporiadania odporúčame vyhovieť. Predaj navrhujeme realizovať podľa zákona číslo 138/1991 o majetku obci v znení neskorších predpisov, to je z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Ide o odpredaj pozemku spolu vo výmere 28 m štvorcových, ktorý oddeluje oporný múr vybudovaný pred rodinným domom žiadateľov. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vykonala miestnu obhliadku za prítomnosti žiadateľov. Na základe tejto obhliadky komisia ako poradný orgán skonštatovala, že oporný múr bol vybudovaný ešte v roku 1991, teda nejedná sa o novú stavbu. Pred oporným múrom je vybudovaný rigol na odvod dažďovej vody a samotná stavba nezasahuje ani do telesa miestnej komunikácie. Komisia ako poradný orgán na základe zistených skutočností týkajúcich sa výstavby oporného múra pred 30 rokmi odporúča mestskému zastupiteľstvu odpredať žiadateľom predmetnú časť pozemku o výmere 28 m štvorcových. Komisia financie a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Kúpnu cenu komisia odporúča stanoviť o výške 10 eur za meter štvorcový s tým, že všetky náklady spojené s predajom, to je náklady spojené s prevodom vlastníckého práva a vkladom do katastra nehnuteľnosti, budú znášať kupujúci. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, ja otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nemá záujem nikto vystúpiť k tejto žiadosti, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré mestská rada odporúčala v svojom rokovaní zastupiteľstvu prijať v tom znení, ako máte predložený materiál, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer súhľadia s ustanovením paragrafu 9 a tak ďalej, ako vidíme v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalšej žiadosti, a to je žiadosť pani inžinierky Prtíkovej. Tento materiál taktiež predkladá vedúca vedenia správy majetku. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Inžinierka Lucia Vrtíková požiadala mesto Žarnovica o kúpu alebo dlhodobý prenájom pozemku s predkupným právom. Má záujem o časť pozemku CKN parcela číslo 447, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Revišské Podzámčie. V súčasnosti ho má celý v nájme za účelom poľnohospodárskej výroby pani Martina Duchajová. Zámerom žiadateľky je vybudovanie farmy, ktorá bude zamestnávať ZTP zamestnancov v rámci sociálneho podniku a zároveň bude tiež miestom cestovného ruchu, ktoré budú navštevovať prevažne rodiny s deťmi. Na danom pozemku plánuje postaviť budovu, ktorá bude slúžiť ako predajňa biovýrobkov farmy a zároveň kaviareň s detským kútikom. Okrem toho chce na pozemku postaviť hospodárske budovy pre zvieratá.
pohľadu správy majetku mesta, mesto pozemok v súčasnosti nepotrebuje naplnenie svojich úloh. Je však potrebné dôkladne zvážiť vhodnosť tohto kroku pre mesto z dlhodobého hľadiska, ako aj zamýšľanú výstavbu na poľnohospodárskom pozemku, ktorý sa nachádza mimo zastávaného územia, kde sa podľa územného plánu zakazuje výstavba akýchkoľvek trvalých stavieb. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva neodporúča zaoberať sa predmetnou žiadosťou z dôvodu platnosti nájomnej zmluvy uzatvorenej so súčasným nájomcom v roku 2017, a to na dobu neurčitú. Zároveň z hľadiska súčasného, ako aj novopripravovaného územného plánu, sa uvedený pozemok môže využívať len na poľnohospodárske účely bez lokalizácie novej zástavby. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a jednomyslne sa s ním stotožnila. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tejto žiadosti alebo k tomuto bodu. Rozpravu, nech sa páči. Možno. Pán poslanec Bálko, neviem, kto bol skôr, nech sa páči. Za komisiu výstavby ešte dodám, v podstate k takému sme, sme pristúpili z dôvodu toho, už sa nám opakovalo, aj opakovala žiadosť na tie odstavné plochy, kde tiež bola platná nájomná zmluva. Čiže bolo by vhodné asi, aby aj verejnosť počula, že v prípade, ak si bude niekto zisťovať a beží tam platná nájomná zmluva, tak my nie sme veľmi oprávnení, či už ako poradný orgán mestského zastupiteľstva alebo ako mesto vstupovať do tých nájomných vzťahov, pokiaľ nebude právoplatne ukončená. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči, pán. To som chcel ja, čo je aká tam platná nájomná zmluva, aká tam platná nájomná zmluva. Rozumiem tomu aj tomu odporúčaniu, samozrejme, že návrh toho uznesenia, pretože keby sa také uznesenie prijalo, bolo by rozpor s platnou legislatívou, pretože skutočne to uznesenie by bolo asi nezákonné, keby sa vydal ten súd, vlastne asi som presvedčil, že áno. Dobre, takže ďakujem pekne, nech sa páči, sme v rozprave k tejto žiadosti. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, ďalšie pripomienky, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tejto žiadosti, respektive k tomuto bodu. A nechám vás svoj návrh na uznesení, ktoré odporučila Mestská rada a svojom rokovaním zastupiteľstvo prijať znení, kde Mestské zastupiteľstvo konštatuje, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa neuzdržal, nikto nie je proti. A prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť spoločnosti Horná. Tento materiál taktiež predkladá vedúca správy majetku, pani inžinierka Beťková, nech sa páči. Ďakujem. Spoločnosť Horná NB SRO, ktorá na základe vydaného stavebného povolenia realizuje výstavbu na Dolnej ulici v Žarnovici pod názvom Viadučelový objekt, požiadala mesto o dve veci, o dva body, o zriadenie vecného bremena na pozemku CKN parcela číslo 1367/2 v katastrálnom území Žarnovica za účelom uloženia inžinierskej siete STL plynovodu. Podľa situácie, ktorá je prílohou žiadosti, STL rozvodom plynu budú okrajovo dotknuté aj ďalšie parcely vo vlastníctve mesta, a to EKN parcela číslo 969/2 a CKN parcela číslo 1375/2, ktorej okrajom má prechádzať STL pripojovací plynovod D32. A druhý bod, o ktorý Horná NB žiada, je realizácia rozšírenia NNK siete na Dolnej ulici v Žarnovici. Podľa projektovej dokumentácie stavbou budú dotknuté aj pozemky vo vlastníctve mesta Žarnovica, CKN parcela číslo 2251/170, 2251/360 a 2251/361. Pozemky vo vlastníctve mesta by mali byť dotknuté iba ochranným pásmom stavby. Pokiaľ ide o žiadosť o zriadenie vecného bremena, uloženie STL distribučného plynovodu a STL pripojovacieho plynovodu, táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemkoch CKN parcela číslo 1367/2 a EKN parcela číslo 969/2 v prospech tretej osoby, ktorou je slovenský plynárenský priemysel.
Komisia financie a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Odplatu za zaťaženie mestských pozemkov vecným bremenom komisia odporúčala stanoviť vo výške 10 eur za bežný meter STL plynovodu uloženého pod povrchom zeme na parcelách vo vlastníctve mesta. Žiadosť o realizáciu rozšírenia NNK siete za účelom napojenia viacúčelového objektu k elektrickej sústave bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva odporúčala uzatvoriť so žiadateľom zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena pre účely rozšírenia NNK siete na Dolnej ulici v Žarnovici. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie toto stanovisko a jednorázovú odplatu za zaťaženie pozemkov parcel vo vlastníctve mesta vecným bremenom komisia odporúčala stanoviť o výške 10 eur za každý aj začatý bežný meter NN kábla podzemného vedenia, eventuálne 5 eur za meter štvorcový ochranného pásma NN kábla podzemného vedenia na zaťažených parcelách vo vlastníctve mesta. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ja otváram tejto žiadosti, respektíve tejto časti bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu tejto žiadosti a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré v takomto znení odporúčala mestská rada svojmu rokovaní zastupiteľstvu prijať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje na základe žiadosti spoločnosti Horná NB, tak ako je uvedené v texte, poprosím hlasujem o tom prvom uznesení. Traja sa zdržali. Ďakujem pekne. Poprosím vás, budeme hlasovať o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje na základe žiadosti spoločnosti Horná NB so sídlom, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o druhom uznesení tejto žiadosti. Zdržali sa 4. Ďakujem pekne. Budeme pokračovať. Ešte to máme materiál na stole, čo bolo 4-5. Áno, však budeme pokračovať, áno. Budeme pokračovať doplnením materiálom, to sa týka vyradenia a likvidácie neupotrebiteľného materiálu. Tento bol dodatočne doplnený do dnešného rokovania. Je to len teda vyradenie oplotenia sintorina v Revierskom pozámčí, ktoré tam jednoducho je v nevyhovujúcom stave a vedieme ho v evidencii, takže poprosím vás tento materiál taktiež predseda pani Veďková. Venujte pozornosť, nech sa páči pani vedúca. Na základe podnetu občanov a poslankyne inžinieri Danieli Repiskej Mestský úrad v Žarnovici plánuje obnovu oplotenia okolo sintorína v hornej časti Revierskeho pozámčia. V rámci rekonštrukcie sa plánuje vybudovanie nového chodníka a výmena pôvodného oplotenia, pričom pôvodná vstupná brána cintorína zostane zachovaná. Oplotenie je hrdzavé, opotrebované, poškodené, poprerastané trávou a inými kríkmi. Jeho vzhľad je momentálne nedôstojný. Zberné suroviny takýto odpad nevykupujú, preto toto oplotenie bude zlikvidované ako zmiešaný odpad zo stavie. Ďakujem. Ďakujem pre upresnenie, tam teda by to nemalo byť realizovaný podnik ako stavba, jednoducho to bude len jednoduché prefabrikáty, aby tam sa dalo bez problémov prejsť v tých miestach, ktoré sú teda v najhoršom stave tam na tom cintoríne, aj v prípade nepriaznivého počasia. Dobre, to je na doplnenie, nech sa páči kolegyne, kolegovia, k tejto žiadosti máte nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som to ukončil rozprávu, nechal hlasovať o návrhu na uznesenie,
kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyradenie neupotrebiteľného majetku, tak ako uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Druhé uznesenie k tomuto je mestské zastupiteľstvo schvaľuje navrhnutý spôsob likvidácie neupotrebiteľného majetku, tak ako uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o tomto druhom návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdiel, nikto nie je proti. No, dostali sme sa do bodu číslo 4.6. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca oddelenia správy majetku mesta. Je to doplňujúci materiál, je to len oprava v písaní, takže pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. V procese spracovania materiálu na zasadnutí mestského zastupiteľstva v Žarnovici konaného dňa 28.4.2021 k bodu číslo 3.7 sa v návrhu uznesenia vo veci zriadenia vecného bremena energetického zariadenia v prospech spoločnosti Stredoslovenská distribučná akciová spoločnosť vyskytla chyba v písaní. Konkrétne výmera zaťaženej EKN parcely číslo 1748 bola chybne uvedená ako 251 m štvorcových, správne má byť 215 m štvorcových. Oprava chyby v písaní nemení zmysel uznesenia ani rozsah schváleného vecného bremena. Ďakujem. Ďakujem, takže jedná sa znovu len o opravu chyby v písaní. Máte niekto k tomu nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som sa ukončil rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje opravy chyby v písaní, tak ako uvidíme v textu. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržoval, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, dostali sme sa do bodu číslo 5.1 a je to materiál, kde predkladá stanovisko hlavnej kontrolky združujeme podmienok pre prijatie návratných finančných prostriedkov pani inžinierka Ivan Balková, hlavná kontrolka mesta. Nech sa páči. Už na základe požiadavky mestského úradu som bola oslovená na spracovanie tohto stanoviska do zámeru teda prijať návratné zdroje financovania, tak ako to určuje zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Predkladám takéto stanovisko. K spracovaniu stanoviska mi boli poskytnuté údaje vo forme identifikovanej ponuky Slovenskej sporiteľne a celej spoločnosti na úver vo výške limitu úverového rámca 700 000 eur. Účel prijatia týchto návratných zdrojov financovania sú investičné potreby mesta Žarnovica. Úroková sadzba je fixná, splácanie 10 rokov a úroková sadzba je 0,39%. Mesačná splátka by dosiahla sumu 6 481,48 eur, s tým, že mesto by malo odklad splátok od 1.7.2022 a splácalo by tento úver do 36.2031. Lehota na čerpanie finančných prostriedkov z tohto úveru bola pôvodne stanovená do 31.12.2022, teda potom máte uvedené stanovisku a počas jeho teda spracovania. Avšak dnes už bol tento údaj upravený, že by sme mohli tento úver čerpať až do 31.12.2023. Spôsob čerpania by bol poskytnutím na bežný účet mesta. Splácanie istiny teda by, prvá splátka by šla 31.7.2022. V správe teda stanovisku sú uvedené aj ďalšie náklady súvisiace s týmto úverom. A teda platnosť tejto ponuky Slovenskej sporiteľne je limitovaná do 30.6.2021. Ďalej mi boli k spracovaniu stanoviska poskytnuté informácie z stavebného úradu, a to informácie o cene vyplývajúce, ktoré bolo teda stanovené na základe rozpočtu tretej etapy obnovy Horného Kaštieľa.
s tým, že zámer je dokončenie prvého a druhého podlažia tohto kaštiela. Podklady k uvedenej cene teda reflektujú rozpočet a boli aktualizované v novembri 2020. Projektová dokumentácia nepočítá s pamiatkovým prieskumom, rozhodný na telefón, internet, svietidlá, prostriedky na zabezpečenie požiarnej ochrany objektu. Na strane 2 máte vlastne tabuľku s jednoduchým vyjadrením finančných prostriedkov potrebných na túto fázu realizácie obnovy. Celková cena nákladov na stavbu by teda, okrem tých, ktoré som spomínala, by mala dosiahnuť podľa rozpočtu 718 217,41 €. Cenu investície môžu v procese verejného obstarania ovplyvniť teda aj pohyby cien prác a materiálov v stavebníctve na trhu. Čo sa týka preverenia jednotlivých limitov podľa stanovených zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, do celkového dlhu mesta sa nám započítavajú 3 úvery a bankové úvery teda a jedna nenávratná finančná výpomoc, ktorú ste schvaľovali v minulom roku a teda aj sme čerpali finančnú výpomoc z ministerstva financií. Celková suma týchto úverov a výpomocí k 31.5.2021 je 582 751,69 €. Do celkovej sumy dlhu sa nám nezapočítavajú všetky úvery do štátneho fondu rozvoja bývania bez rozdielu, či sú kryté alebo nie sú kryté nájmom nájomníkov bytových domov. Zo vstupných informácií, ktoré sú potrebné pre výpočet, pre prijatie návratného zdroja financovania, či teda plníme tieto podmienky, som spracovala tabuľku, ktorá zohľadňuje skutočnosť 31.5.2021 a predpoklad čerpania úverov a pohybu jednotlivých limitov podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, kde by sme k 16.6. s prijatým úverom dosiahli limit prvého kritéria 24,58% a druhé kritérium by bolo 7,11%. V tabuľke v predpoklade v rokoch 2021, 2022, 2023 a 2024 sa nepočíta s prijatím teda ďalších nejakých úverov, čiže je to len splatenie tých existujúcich a so zahrnutím 7 000 návratných zdrojov financovania. Takže na záver ešte informácia, že mesto od kúpy horného kaštíla investovalo do tejto nehnuteľnosti a teda na investičné zámery súvisiace s obnovou horného kaštíla 506 241,66 €. V správe nájdete aj jednotlivé zdroje, z ktorých mesto čerpalo a teraz vynakladalo finančné prostriedky. Je to suma spolu, sú to aj kapitálové, aj bežné výdavky, ktoré boli vynaložené na tento účel. V závere môžem teda skonštatovať, že mesto neprekročilo k 31.5. jednotlivé limity stanovené zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a ani prijatím úveru vo výške 700 000 €. Tieto limity prekročené nebudú, čiže splňame podmienky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy na prijatie takýchto návratných zdrojov financovania. Z mojej strany všetko. Dobre, ďakujem pekne. Až teda dovolite, aby som sa k tomuto materiálu prihlásil ako prvý do rozpravy. Prečo teda som prišiel s týmto návrhom a teda aj vám sa predkladal aj vedeniu mesta ako takému mestskej rade a aj vám.
už aj na komisiách, pretože my vlastne pri vyhodnotení toho programu hospodárskeho sociálneho rozvoja sme predpokladali, že tento kaštieľ bude dokončený v roku 2020. Bohužiaľ, neboli sme úspešní ani v jednej forme grantov, a teda len v jednej sme sa mohli ukázať, aby som bol úprimný. Teda vo väčšej grantovej schéme to boli norské fondy. Bohužiaľ, predbehli nás top kultúrne pamiatky na Slovensku. Treba povedať na rovinu, že Žarnovický kaštieľ medzi ne nepatrí. Takže táto možnosť čerpania jednoducho nebola úspešná. A to som chcel povedať, že na tieto aktivity, ktoré boli, a teda aj s týmto zámerom, sme mali plánované aj iné aktivity, ktoré súvisia s tým, že jednoducho tento kaštieľ by bol dobudovaný a nebol by len dobudovaný ako samoučelne, ale mal by aj určité využitie. Treba povedať, že momentálne žiadne zdroje nie sú k dispozícii ani v dohľadnej dobe na kultúrne pamiatky takéhoto typu sa neplánuje a nie je, je skoro žiadna pravdepodobnosť, že budú aj k dispozícii v dohľadnej dobe. Preto finančná ponuka, ktorú nám poskytla Slovenská športiaľňa, s ktorou vlastne dlhodobo spolupracujeme, je síce limitovaná, ale je veľmi výhodná. Máte to v materiáloch, pri tej úrokovej sadzbe 0,34% sa pohybujeme niekde minimálne v ročných nákladoch, keď je teraz dostupný údaj o miere inflácii 2,4%, tak pokiaľ by sme jednoducho zrealizovali tie práce, tie, ktoré zrealizujeme v tomto roku, tak minimálne na budúci rok by sme mali úsporu 2% z zostavených prác, minimálne aspoň z tých, ktorí sa zrealizovali. Nehľadiac na to, že tá situácia na trhu s komoditami sa skutočne rapidne mení. A jediný príklad, ktorý vám môžem povedať, že my sme mali aktualizovaný rozpočet na prípojky v minulom roku z novembra na grant, ktorý sme získali z Ministerstva kultúry, kde sa predpokladalo pri tej valorizácii, že ten objem rozpočtov bude niekde na úrovni 60 000. Musím vám povedať, že už vysúťažená suma je 80 000. To znamená, že len od novembra ceny prác a stavebných materiálov narastli o 20%, takže preto hovorím, že aj táto ponuka zo Slovenskej športiaľne je limitovaná. A prečo teda ten dôvod som povedal a ja, prečo sa snažím, aby čo najskôr sme aspoň gro tých prác tam ukončili. Aby bolo pre všetkých, aj tí, ktorí treba ste neboli účastní tej prehliadky naposledy v tom kaštieľ, ja som veľmi rád, že teda sa taká iniciatíva objavila z vašich radov, pretože ja som vždy rád, keď sami ste bezprostredne účastní, že si pozriete konkrétne situáciu alebo stav toho objektu. Nie všetci ste v komisiách, nie všetci ste v poradných orgánoch, aby ste sa mohli správne rozhodnúť, takže ja som to aj vítal, tú iniciatívu z vašich radov, že teda bola obliadka toho kaštieľa, respektíve toho stavu naplánovaná na základe vašich požiadaviek a bol som skutočne veľmi, veľmi rád. Takže pre vás ostatných tá predstava, teraz sú tam pripravené dve etapy, prebehla už súťaž na tie inžinierské siete, kde máme ten grant, ktorý musíme v tomto roku vyčerpať, to, čo som vám spomínal, že už o 20% narastli od novembra ceny prác na trhu. A to by bola prvá etapa a tento plánovaný úverový rámec chceme využiť v takom rozsahu, že by boli upravené všetky plochy exteriér, to znamená, že z toho grantu by sa vyriešila elektrická prípojka, vodovod, kúrenie, výťah, samozrejme exteriérové plochy, terasy, ktoré sú tam naplánované a podobne, to znamená, že vonkajšie okolie, s tým, že prízemie by bolo na ten účel, ako je aj tam schválený projekt, možno tí, ktorí ste nevedeli, ako v rozsahu bol schválený ten projekt, tak je tam teda časť toho prízemia je knižnica a časť teda sa predpokladá, že by bola tá kaviareň, kde teda by mohli tí návštevníci si možno mať k dispozícii aj nejaké
propagačné materiály, lebo tam plánujeme z toho spraviť aj informačné centrum, kde by sme využili kapacity aj zamestnancov oddelenia kultúry a samozrejme v úzkej spolupráci s oblastnou organizáciou cestovného ruchu GRON. Takže a v druhej časti by bola teda tá kaviareň, o ktorej sme hovorili, ktorá by sa jednoducho vo verejnej obchodnej súťaži poskytla nejakému poskytovateľu, ktorý je na trhu, aby to mohol prevádzkovať, aby jednoducho ten objekt bol živý. A v tom prvom poschodí tam sa zvažuje, že teda by sa vybudovali tie reprezentačné priestory a obradné priestory, plus teda sociálne zariadenia a celé to technické zázemie. Takže v takomto rozsahu my by sme je zhruba predstava, že by sme tú budovu dali do užívania s tým, že to najvyššie poschodie by sa interiérovo ešte nevybavilo, to by sme sa snažili ako mesto vybaviť z rôznych menších grantových schém, ktoré poskytuje Ministerstvo kultúry, napríklad aj v takomto rozsahu, ako som spomínal na tie pripojky. Takže nemyslím si, že to je už nevyhnutné, alebo teda že by bol dôvod, aby aj túto časť v tejto dobe sa snažili dokončiť. Hlavne teda, aby nosná časť tej budovy mohla byť daná do užívania. Nehľadiac na to, že teda my tam počítame, že keď sa nám uvoľnia tie priestory po knižnici, že aj podľa vyhodnotenia programu hospodárskeho sociálneho rozvoja my sme mali naplánované, že budeme vedieť organizovať aj iné aktivity, lebo by sa nám uvoľnili priestorové možnosti, napríklad pre komunitnú prácu s mládežou a dlhodobo už aj v našom koncepčnom materiáli bol návrh pre také rodinné centrum v tých priestoroch, ktoré by sa uvoľnili po súčasnej knižnici jej presťahovaním do tejto budovy. Takže z môjho pohľadu je to asi tak stručne zhrnuté, že prečo. No a samozrejme je to veľmi, z môjho pohľadu je to jediná historicky hodnotná budova, ktorú mesto vlastní a je aj na zozname národných kultúrnych pamiatok Slovenskej republiky. Spodný tento kaštieľ bohužiaľ sa v minulosti predal a my sme tu len v nájme. Potom za ďalšie, teda v prieskume verejnej mienky, ktorá bola robená dotazníkovou formou, tých dotazníkov bola od verejnosti najpozitívnejšia odozva, čo sa týka obnovy majetku a oprav na obnovu kaštieľa od verejnosti, teda a záchranu tejto dominanty. No a to je z mojej strany asi všetko, čo som chcel povedať ja o svojom nejakom zdôvodnení, prečo dnes vôbec sa zaoberáme s týmto bodom rokovania. Takže z mojej strany všetko, nech sa páči kolegyne, kolegovia, je rozpráva pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja som teda tiež v úvode povedal, že teda za seba vítam tú možnosť účasti na ohliadke v Hornom kaštieli. A možno ja osobne práve preto, že som bol zúčastnený tej ohliadky, sa nestotožním s tým, že teda za sumu, ktorá sa teda má schvaľovať, by bolo možné zrealizovať to, čo nám bolo tam odprezentované, pretože si myslím, že to si bude vyžadovať minimálne možno raz toľko, ak nie až dvakrát toľko finančných prostriedkov. Aj vzhľadom k tomu, že naozaj tie ceny jednak stavebného materiálu aj vôbec ceny práce stúpajú. To je tak poprvé. No potom prekvapila ma taká tá informácia z tej správy pani hlavnej kontrolórky, že v prípade nevyčerpania tejto sumy na túto konkrétnu investíciu, že by bolo možné použiť aj na iné investičné zámery mesta. Čiže to ma trošku ešte viacej zmietlo z toho, že teda vieme, že, alebo teda ja predpokladám, že za 700 tisíc sa to neopraví a nedá do takého stavu, aby to bolo už užívateľné, minimálne na tie účely, ktoré boli odprezentované. Takže ja za seba hovorím, že podľa mňa je to nie dobrá investícia z toho pohľadu, že to je nezrealizovateľné za túto sumu. A zároveň bolo tiež v tej správe dané, že nepočíta sa až do roku 2024 už s prijatím ďalších iných úverov. To znamená, že ak aj teraz by sme niečo začali opäť robiť, investujeme tam nie malé finančné prostriedky mesta, určite sa to nespojazní podľa mňa do takého stavu, aby to bolo funkčné. A čo potom? Do 2024 sa tu vravíme, že nechceme a nepočítame s prijatím ďalších úverov, tak ja potom nerozumiem celkom tomuto predkladanému návrhu.
Čiže toto, áno, je to historická budova, myslím si, že to, čo sa s ňou spravilo, je chválihodné, už nikomu podľa mňa na hlavu nepadne, ešte možno fakt ten múr treba opraviť, lebo to je ešte trošku tam nie je dobré z pohľadu aj optického, aj teda možno statického riešenia. Takže ja si myslím, že je momentálne možnosť investovať peniaze niekde úplne inde, keď teda nám odznelo, že mesto je schopné, teda vzhľadom na to, že si zobrať nejaký úver, že sme schopní to splácať. Ja by som sa napríklad opýtal, je tu aj pán projektový manažer, či náhodou sa neuvažuje, už sme to niekoľkokrát spomínali, revitalizácia športového ihriska za základnou školou, či náhodou nejaký taký projekt, niekoľkokrát sme to apelovali, že aby sa hľadal projekt. To je podľa mňa oveľa dôležitejšia, hodnotnejšia investícia do majetku mesta. Takže z môjho pohľadu ja teda nesúhlasím s prijatím takéhoto úveru. Dobre. Ja krátko si zareagujem, ešte sa hlási aj pani hlavná kontrolorka, ale zareagujem, že sa nepočíta, pretože sa nevie. To sa počíta a táto kalkulácia je spravená, keď zoberieme tento úver a nie, že sa nepočíta, pretože naša schopnosť splácania úverových záväzkov je vo výške až 2 milióny rezerva, keď vezmeme aj tento úver. To znamená, že keď naša úverová dlhová služba je 500 tisíc, tak máme ešte rezervu na úverovú službu na ďalšie úvery, ďalšie 2 milióny. Takže toto je taká, by som povedal, trošku neznalosť týchto vecí, ale sme tu na to, aby sme si o tom hovorili. Ale ja sa vrátim k tomu športovému areálu. Pán kolega, veď predsa my, a je tu aj pán projektový manažer, my máme veľký projekt, ktorý nebude jednoduché zimplementovať a preto hovorím, že takéto veci, ktoré už máme na pol ceste hotové, mali by sme sa ich jednoducho zbavovať. Poviem príklad, keď sme mali kultúrny dom, kto si všimol, že popri tom sme stavali bytové domy, popri tom sme budovali inžinierské siete, prípojky za 200 tisíc, parkovacie plochy a podobne, ale bola potreba dokončiť alebo zrekonštruovať základnú umeleckú školu a kultúrny dom, ktorý boli v havarijnom stave, tak sme takisto použili vlastné zdroje. A vrátim sa k tomu športovému areálu, veď my máme športový areál, o ktorom ja stále tvrdím, že ho musíme dobudovať a nesmieme sa hrať na nejaké parciálne projekty. Ten projekt predpokladá ešte náklad na 3 milióny a to je mestský športový areál. My napríklad teraz sa znovu investovalo do toho mestského športového areálu 400 tisíc, a my budeme ďalej pokračovať. A toto je hlavný projekt, ktorý máme a mi to potvrdí aj projektový manažer, ktorý bude nielen spĺňať mestskú funkciu, ale aj prímestských oblastí spádových. A to je vlastne z tej integrovanej územnej stratégie mestských regiónov, kde tento areál bude získať na bodovej hodnote a je vysoko pravdepodobný, že bez problémov získame na to tie zdroje aj po valorizácii, kde kolega ma možno doplní, ale asi 3 milióny sme tam dávali požiadavku na celé dokončenie tohto športového areálu. A to musí byť už multifunkčný športový areál, pretože nemá význam stavať akékoľvek malé ihriska kdekoľvek, keď fixné náklady na udržiavanie týchto drobných nejakých zariadení jednoducho nám nevytvárajú podmienky na to, aby sme ich mohli prevádzkovať. To je príklad rozdrobených investícií a že sa nesústredíme na nejaké prioritné investície. Takže tento projekt, pán kolega, je živý, je presne do toho nového plánovacieho obdobia. Ja predpokladám, že budúci rok už budeme môcť čerpať z tohto obdobia 2021-2027. Dúfam, že možno ešte nejaké konkrétnejšie údaje povie aj kolega Hudec, pretože on má vždy najčerstvejšie informácie v tejto oblasti, ale hovorím, že tento projekt je nosný a myslím si, že ten areál, ktorý má tam 6,2 hektára, že ten je nevyhnutné dostávať a nevyhnutné ho dostávať presne s týmto akcentom, že to bude športové a relaxačné zariadenie pre spádovú oblasť 15 tisíc obyvateľov, aby to bolo aj udržateľné tento projekt. Takže vrátim sa k tomu, že my veľmi nepravdepodobne budeme môcť čerpať, budeme môcť úspešní na projekt tohto kaštieľa, pretože tento kaštieľ neplní, by som povedal, takú funkciu aj toho prímestského okolia, ako by mal plniť tento všeúčelový a všešportový areál, tak ako je na to vydané stavebné povolenie. Takže, pani kontrolka. Ja by som chcela len dve veci, a to je, že to, čo som povedala, že bude možné, alebo teda aj napísala v tom stanovisku,
že v prípade, že nebudú dočerpané prostriedky 700 tisíc na kaštieľ, že budú možné čerpať na iné investičné zámery mesta. Nebolo odrazom toho, že ja tu uzatváram súd nad tým, či my 700 tisíc minieme alebo nie na kaštieľ. Toto je podmienka Slovenskej sporiteľne ako možnosť pre mesto Žarnovica, že v prípade, že sa vo verejnom obstarávaní obstará menej a môžeme dočerpať celých 700 tisíc, ale môžeme aj nevyčerpať celý úver. Čiže tu nešlo o vyjadrenie sa k tomu, že bude to menej, alebo teda bude presne 700 tisíc a viac už na to neminieme. Ďalej, čo sa týka toho vyjadrenia, že nebudú brané ďalšie úvery. Ja som teda akože komentovala svoju tabuľku a predpoklad vývoja dlhu s tým, že je tam zahrnutý len úver 700 tisíc, s tým, že nie sú ďalšie návratné zdroje financovania zahrnuté v mojom výpočte. To, že či my budeme ďalšie zdroje financovania z návratných zdrojov požadovať, alebo teda chcieť prijať, a budeme môcť prijať, tak závisí na názore mestského zastupiteľstva ako orgánu obce. Takže chcela som len upresniť, aby nedošlo k nedorozumeniu, že to nebolo vyjadrenie, že už nepríjmeme žiadne, lebo toto nie je ani moja kompetencia. Toľko, aby nedošlo k nedorozumeniu. Ďakujem. Teraz to bude reakcia na... Iba chcem usmerniť a ja... No, dobre. Ak môžem. Ďakujem. Ani som to tak nemyslel, ja tomu rozumiem. Ide len o to, aby... Jasné, však to je v poriadku. Ide o to, že ja si nepovedal, že sa nebude brať, ale naozaj, že sa tam bolo napísané, nepočíta sa. A vychádzam trošku z tej skúsenosti napríklad s rekonštrukciou a projektom zdravotníckeho zariadenia, ktoré teraz bude končiť. Čiže tam tiež sme sa na niečom na začiatku dohodli, niečo sa schválilo a neustále sa v podstate opätovne doschvalovalo, až sa tá suma možno vyšpahala 10-násobne od toho, čo sme pôvodne mali teda narozpočtované zo strany financií mesta. Z toho titulu vychádzam, že teda ak je taká tá skúsenosť už pri jednej investícii, preto sa mi zdá tých 700 tisíc nereálnych vzhľadu na to, čo som videl. A nemyslel som celkovo ten areál športový, lebo o tom sa už rozpráva strašne dlho. Ja som skôr konkrétne na základnú školu a revitalizácia športových ihriska vyslovene za základnou školou. Vieme, v akom stave je tam tá dráha, vieme, ako tam chodia, teda máme proste nie veľmi dostatok možností, aby sa nám aj mládež niekde nejakým spôsobom vyžívala športovo. Nehovoriať už o deťoch, pretože veľké ihrisko, ktoré je perfektne spravené medzi tej sídliskovej časti, nedovoľuje tam, tuším, na 10, na 12 rokov účasti tých mládežníkov. Takže viem, že nedávno tam boli dokonca mestskí policajti riešiť, že tam boli staršie deti. Nejaká mamička sa sťažovala. Prosím? Nevyhadzujú nikomu stať. Ja nehovorím vyhadzovať, ja len že boli upozornení a nerobí to také celkom dobrú krv, keď na detskom ihrisku sa nám zjavujú mestskí policajti kvôli naozaj iba tomu, že sú tam deti staršie ako 12 rokov. Takže ja o toto myslím, že ak máme teda dostatok možností brať úvery, teraz zaznel zase, že možno až do 2 miliónov, tak treba naozaj pouvažovať nad tým, že či nepomôžeme aj tejto základnej škole v tom, aby sme pripravili takýto projekt. Ja si myslím, teda zase hovorím určite, že takýto projekt určite budem schváľovať a budem súhlasiť s tým, aby sa navýšili peniaze na takéto účely. Ďakujem. Pán kolega, ja len krátko na to zareagujem. Ešte raz hovorím, že pokiaľ my nevyužijeme kapacity, hodiny a prevádzky celého zariadenia, lebo ten projekt na štadióne počíta, že dokonca ešte aj školy v oblastnej pôsobnosti spádovej budú využívať a deklarovali, že využijú celý potenciál tohto areálu. Preto hovorím, pán kolega, nie je jednoduché postaviť projekt, ale udržateľnosť projektu je najdôležitejšie. A čím viacej si ich takto parciálne vyriešite a budú sa používať len účelové a jedným užívateľom, no tak jednoducho si znižujete pravdepodobnosť, že tie projekty a kvalitu tých projektov vôbec udržíte a budú udržateľné tie projekty ako také. Ale to je vec názoru. Nech sa páči, pán poslanec Zubert. Ja sa pridám k tomu, v tom zmysle, že 700 tisíc podľa mňa je malá suma na to, aby to mesto prefinancovalo a slúžilo to svojmu účelu. Byť zdravotné stredisko, presne ako bolo povedané, videli sme, ako sme začali a kde skončíme, ešte sme neskončili.
A skôr by som sa venoval, a to by ľudia v meste tiež mohli vnímať trošku, aké máme autobusové nástupište, okresné mesto. Akú budovu máme pri štadióne, pri plochej dráhe, že hanbí sa človek, domáci aj cudzí, keď príde, že je tam motel v takom stave, v akom je, tam by som tlačil niekoho k múru, možno viacej. Potom by som sa možno obrátil na to, že budujeme tú drevárskú fabriku, ako zachrániť lesný závod, ktorý nám možno do Levíc odíde za chvíľku. Alebo niekde do Podbrezovej. Alebo do Polčianok. Ďalej by som rozmýšľal, v minulosti sme mali rozmýšľať, prečo nám NDSK odišla stadialto. Pracovné miesta, platiteľ daní, prečo Sadka odišla niekde mimo. A takéto veci, občiansku vybavenosť, ale pre širokú verejnosť, ktorá by bola financovaná cez nejaký úver, to sú možno zlepšenie chodníkov, ciest a týchto vecí. Do tohto by som išiel, lebo to bude slúžiť širokej verejnosti. Napríklad tá autobusová zástavka tam ako tak, jak pre okresné mesto, lebo to je katastrofa jedna, keď tam človek ide, ako to vyzerá oproti ostatným mestám. A nešiel by som do toho kaštieľa, lebo myslím si, a nebudem to hovoriť, aby ma niekto nenapadol, alebo nebodaj na súd nedal, že kto to môže realizovať a za koľko to bude realizovať. To je len moja úvaha, lebo už viacero úvah v meste sa mi potvrdilo, keď som o niečom povedal, že sa niečo realizovalo. A navyšovali sa neskutočne ceny. A hovorím, ten kaštiel je pekný, teraz zastabilizovali sme ho, je tam strecha, neprší do toho. Ale 700 tisíc je málo a myslím si, že ak použiť projekty na projekty úvery, tak v inom rozsahu, napríklad Žarnovica a okolie nemá pitnú vodu. A roky sa o tom vie a nič sa s tým nerobilo. Tam by som dal prostriedky možno na dobudovanie nejakého vodovodu, aby sa napríklad projekt Pozana mohol niekam pohnúť. To je krásne niečo, tam malo byť námestie, tam mali byť byty. Obchodný dom sa teraz stáva. Tam by som sa sústredil, ako zakopať napríklad potrubie na pitnú vodu pre celý región a nie len pre Žarnovicu, možno aj pre Novú Baňu, pre okolité obce. Toto by bolo pre mňa, keby sme sa o tomto bavili, že zoberieme úver na takéto niečo zmysluplné, na budovanie cez súkromné subjekty, že proste akože by sme im vedeli pomôcť, tak na toto by som zodvihol ruku možno aj dvakrát. Ale jednoducho toto sa mi zdá, že kopec vecí sme opomenuli a tu ideme plniť, by som povedal, tak akurát predvolebné sľuby niekomu, lebo možno voľby sa blížia v roku 2022. Akože nechcem sa niekoho osobne dotknúť, ale zdá sa mi to všetko dobre načasované. A určite to nechcem podporiť. Ďakujem. Nech sa páči, pán kolega povedal. Marko, ďakujem za slovo. Nie som odborník na rekonštrukciu kaštieľov, ale využil som prítomnosť pána projektového manažera. Píšte, čo myslíte o tejto sume, to je 18 tisíc. Bola rovená v novembri, a som si práve zaujímal, je reálna táto suma. Nepotrebujem od vás akože presne nejaký údaj, ale myslíte si, že toto je reálna suma, za ktorú môžeme dokončiť získavu toho kaštieľa a rekonštrukciu toho kaštieľa? Ja by som možno vychádzal z toho, že aj z tých materiálov, ktoré som vám posielal, bola v podstate tá suma spomínaná z minuloročná a spomínal som tam myslím viackrát, že toto je projektová dokumentácia pre stavebné povolenie. Hej. Tú dôležitosť, alebo to, čo som ja zdôrazňoval, bolo, že asi by sme si mali nechať vypracovať projektovú dokumentáciu realizačnú, ktorá bude detailnejšia, čiže tá by nám ponúkla nejaký lepší obraz o tom, koľko by to stálo, ale na konci toho všetkého je naozaj to verejné obstarávanie, ktoré dopredu sa nedá nikdy predpovedať, čiže ako ja by som sa neodvážil povedať, že akým spôsobom tá suma finálna sa môže hýbať, či to pôjde nahor alebo nadol. Až neviem, úplne presne, no presne asi nikto nepovie, ale záleží to ešte o ďalších vecí. Dobre, keby sme to teoreticky dnes, keď sme schválili tento úver a nebol by dostačujúci, aké sme potom si riešenia len z našich zdrojov. Tak ešte, je ešte potom možnosť nejaký projekt, ešte dodatočne, ešte nejaký tam... Vždy sú tie grantové projekty, ktoré sú tie malé dielče. Ako teraz čerpáme zhruba 50 tisíc z ministerstva kultúry.
to sú také grantové mechanizmy, ktoré by sme dokončili už tie dokončovacie práce. Ale to, čo kolega Hudec už povedal, že dnes si trúfnúť povedať, že a ešte nestavba, že či to spravíme alebo nespravíme za tieto peniaze, to ako, to si myslím, že ja si to nedovolím a tiež máme nejaké skúsenosti. Vrátim sa k tomu, že zdravotné stredisko, veď preto sme robili aj tie kontrolné dni na tom zdravotnom stredisku, skutočne, aby sme mali všetci reálnu predstavu, ako to vyzerá, s akými problémami sa pasujeme vždy pri akékoľvek rekonštrukcii, lebo takáto istá rekonštrukcia bola aj kultúrny dom a to bola takisto nekonečná pieseň, ale proste buď ideme teda niečo robiť a buď za ničím pôjdeme a stanovíme si to ako nejaké priority, alebo potom je najlepšie o všetkom tak ako pochybovať a prípadne sa nepustiť do niečoho iného. Lebo tie predstavy vždy sú, to je pochopiteľ, sú parciálne, individuálne, každý má nejaké predstavy, ale myslím si, že v tom programe hospodárskeho rozvoja vždy by sme sa nejakým spôsobom mali zjednotiť a vy teda aj sa k nemu vyjadrite. Preto ja hovorím, že ja si netrúfam povedať, ako skončí verejné obstarávanie, pretože posledné informácie sú také, že ceny by sa mali nejakým spôsobom zastaviť na trhu, len je otázka zase, aké drahé budú peniaze, viete. A toto je presne tá debata, o ktorej sme tu, že je to limitovaná ponuka a to, čo som povedal, že keď teraz sa zakonzervuje a budeme vždy len opravovať to, čo tam niekde spadne, tak sa stane, že možno sa dostaneme k tomu možno o 2-3 roky, ale medzi tým si myslím, že už by sme mali implementovať dva veľké projekty a to je po zmene územného plánu rozšírenie inžinierských sietí, prepojenie na IBVčku a podobne. Ale ja len v krátkosti som chcel zareagovať na túto otázku, že čo potom s tým. Ako myslím si, že aj naše možnosti mesta sú ešte napríklad teda použiť peniaze, ktoré sú v rezervnom fonde. Ale to je, to teraz ja si to nedovolím trúfnuť toto povedať, čo dokáže tá súťaž, lebo tie posledné súťaže sa robili elektronicky a ono mnohokrát nás to prekvapí negatívne aj pozitívne a to kolega, nech sa páči ešte. Ja ešte som, keď sa bavíme o tom verejnom obstarávaní, neviem, teda však samozrejme to finálne rozhodnutie je vždy na vedení mesta, ale ja by som možno aj týmto spôsobom naozaj, ak som tu rozumel medzi riadkami možno nejaké pochybnosti smerom k verejnému obstarávaniu, tak s kľudom myslím si, že môžeme ponúknuť aj poslancom možnosť či už zúčastniť sa komisii, alebo teda byť naozaj priamo pri tom verejnom obstarávaní, aby teda naozaj videli, že viete, to verejné obstarávanie, kolujú o tom všelijaké legendy a naozaj netvárme sa, určite sa dá robiť tak aj onak. Ale dnes už tá doba, aj legislatíva, všetko pokročilo naozaj tak, že tieto všetky väčšie zákazky tam idú kompletne všetko elektronicky. Čiže stretávam sa s verejným obstarávaním v podstate dennodenne. V eurofondových zákazkách je to ešte o to viac sledované. A naozaj ja osobne si neviem predstaviť nejaký jednoduchý spôsob manipulácie, keď sa obstaráva elektronicky. Takže ako možno aj toto by som využil, ak teda bude nejaká zhoda na tom vo vedení mesta alebo už teda kdekoľvek, tak s kľudom poslanci, ak by mali záujem a spĺňa kritéria členov komisie, tak nech sa zúčastnia toho samotného procesu, aby videli, že teda či naozaj sa snažíme robiť transparentne alebo nie. To je jedna vec. Druhá vec ešte, čo som chcel dodať, ten argument, že teda, že tu bude rozhodne viacej. Veď jednoducho, keď nemáme kryté prostriedky a verejné obstarávanie nám ukáže, že to bude raz toľko, tak jednoducho to nikto nemôže podpísať ani ja, pretože my zo zákona, keď nemáme na to alokované zdroje, tak toto jednoducho nie je absolútne cesta, ako by sa to dalo nejakým spôsobom, že teda to vie, koľko to bude stáť. Jednoducho nemôže to stáť nič viacej, pretože až máme alokované tieto zdroje, v takomto rozsahu by sme mohli spraviť to obstarávanie a to som chcel povedať. Že tá situácia teraz aj na tom komunitnom trhu, aj celkovo na tom finančnom trhu je taká, aká je. A momentálne grantové mechanizmy sú, bohužiaľ, zo starého obdobia už nečerpateľné, lebo vlastne to končilo 2021, a z nového plánovacieho obdobia ešte nečerpateľné.
Takže podľa mojich informácií najskôr budú k dispozícii budúci rok, ale kultúrne pamiatky sú na tom veľmi mizerne, pretože tam má byť na celé Slovensko dosť taká malá suma a tam sa už dopredu počíta skutočne s top pamiatkami na Slovensku, ktoré ešte nie sú dofinancované. Takže ja len krátka reakcia a nech sa páči, ešte sa niekto asi, ty si, neviem kto bol druhý. Nech sa páči, pán poslanec. Pán Hudec verejné obstarávanie si nedovolil spochybňovať, ale tie dodatky potom, ktoré sa môžu následne robiť, tie by som určite spochybnil, lebo s tým máme skúsenosti a bohaté, ktoré sa potom robia. A to by som povedal, že v prvom rade napríklad, keď už pôjme do nejakej investície, napríklad IBVčku poriešiť, pozrime sa na krásny projekt v Horných Hámrach, z Nitry, z Trnavy, z Bratislavy, tam už majú polovicu pozemkov odpredaných. Čo tam robia IBVčku hore? My jeden pozemok mestský nemáme. A nie je to ešte siete nejaké. A ľudia mali veľký záujem, ľudia nám odchádzajú z mesta vlastných, ľudí nevieme takto zastabilizovať, čo by sme do tohto mali investovať. A s pitnou vodou vy viete tiež zrejme, aký máme veľký problém. A nie len my, celé okolie. Proste toto by som bral ako gro, keď sa púšťa do nejakej veľkej investícii aj nad rámec, aby sme pritiahli možno investorov sem, vďaka tomu, že napríklad tú pitnú vodu sem dotiahneme, lebo ju tu nemáme. A vďaka tomu aj Pozana nám stojí. A tu, keď sa to preinvestuje 700 tisíc, dajme tomu ďalších 300 tisíc navyše, ďalších 500 tisíc navyše, potom si budeme hovoriť, veď už máme 90% spravené, správame aj tých 10. A tých 10 nás zase bude niečo stať. A ja sa pýtam, no dobre, bude to slúžiť knižnici a týmto veciam, kaviarni a nejakému informačnému centru. Ako to bude širokej verejnosti úplne slúžiť? Takže širokej verejnosti. Viete, čo chcem povedať? Tá voda, tá IBVčka a všetky veci budú slúžiť ľuďom. Širokej verejnosti. Toto nejak pochybujem trošku o tom. Len toľko. Ak môžem ja k tomu tak to, čo vy hovoríte, je asi o nejakých prioritách. A viete, ja z mojej pozície tu nie som od toho, aby som určoval priority. Priority sa určujú či už na zastupiteľstvo alebo teda vo vedení mesta. Ja svoju pozíciu chápem ako výkonnú, to znamená, ak sú nejaké priority nastavené, tak ja sa snažím nájsť pre ne zdroje. Keď sa za priority určia vodovod alebo IBV, KBV, čo si, keď si nemyslím, že by to prioritami nebolo, ale akkoľvek tie priority určené budú, tak ja na základe toho budem sa snažiť hľadať tie externé zdroje. Pán kolega, všetko. Ja len na okraj, aby si fakt dozrejmili veci, pretože do zásobovania vodou mesto Žarnovica má investovaných cez 200 tisíc, ktoré sa ešte nedostali do investičného plánu Stredoslovenskej vodárenskej, pretože jej príjmy nekryjú v takomto rozsahu výdavky, ale sme to pokryli z vlastných zdrojov, aby sme mohli rozšíriť vodovodný rad v Žarnovickej Hute a napojiť bytový dom v Žarnovickej Hute. Takže do takýchto vecí sa priebežne investuje, len treba možno tie informácie si nájsť. A napríklad v tomto PHSR-ku, v tomto hodnotiacom sú presne tie sumy, do čoho sa koľko investovalo, koľko sa investovalo do bytov, koľko sa investovalo do... Chcem ešte upozorniť na to, že to, čo tu bolo povedané, pán kolega povedal, aj Hudec, zajtra tu sedí skupina z Univerzity Mateja Bela, ktorý nám pripravil program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Tam je pripravený celý aj nový územný plán, ktorý by sa mal schváľovať na najbližšom zastupiteľstve, to znamená, ja predpokladám, že v septembri, lebo veľmi dlho trvá aj tam veľmi veľa pripomienok, ktoré sa vyhodnocujú, pandemická situácia a podobne. Takže tam sa predpokladá z nového plánovacieho obdobia suma niekde, pán kolega, neviem, či si dobre pamätám, na tej inžinierskej svete plus premostenie Žarnovickej Hute, tam sa počíta so sumou niekde okolo 4 miliónov. Pokiaľ si dobre pamätám, tak sme to dávali do tej integrovanej územnej stratégie v súvislosti s novým územným plánom. Ale to sú... Tým máte asi lepšiu pamäť, ďakujem, alebo ja sa priznám, ja sa to si nepamätám. Tak sme sedeli nad tým a sedeli sme aj so starostami zo spádových obcí nad týmto integrovaným územným plánom. A zajtra napríklad k tomu príde aj tá univerzita, z Univerzity Mateja Bela a bude sa konkrétne prechádzať tie veci, ktoré boli aj vami pripomienkované. Takže zajtra, až si nájdete čas, ja vás takisto znovu pozývam, lebo to potom niektoré tie vystúpenia skutočne sú len o nejakých, by som povedal, neúplných informáciách, lebo chcem poďakovať všetkým, ktorí aj aktívne boli zapojení do tej diskusie so zhotoviteľmi tohto programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, pretože to sú skutoční profesionáli,
ktorí vedia asi, ako tieto veci sa majú robiť, ako by sa mali nastavovať tieto priority. Takže vrátim sa k tomu, čo sa týka samotnej Pozany, krátko zareagujem na to. Žarnovica mesto, projekt revitalizácia, a v prvom rade teda najväčší problém je čistička odpadových vôd, pretože 15 rokov po životnosti a bola súkromným majetkom. To je jedna vec, takisto ako aj autobusová zastávka, ale autobusové spoje už pomaly nikto nevyužíva, pretože prevažná väčšina je strata vo verejnom záujme obrovská, lebo väčšina ľudí už autobusové spoje strašne málo využíva. Ale vrátim sa k tej vode. Pozana, momentálne situácia je taká, že po 5 rokoch stanovení priorít pre Banskobystrický kraj pred mesiacom zmenil priority ministerstvo životného prostredia, kde len v našom prípade v Žarnovici bolo vyše 384 účastníkov takéhoto konania. To znamená, že to je dva roky práce na vydanie územného rozhodnutia, na majetkoprávne vysporiadanie a vydanie stavebného povolenia. Všetky tieto úkony boli urobené. Pred mesiacom prišla informácia, že ministerstvo životného prostredia zmenilo priority na čerpanie peňazí z operačného programu Životné prostredie. Tak dnes momentálne to situácii, že sa to znovu pripomienkovalo cez Stredoslovenskú vodárenskú, pretože Stredoslovenská vodárenská sú tí, ktorí sú oprávnení budovať a čerpať zo štrukturálnych fondov, pretože my takéto zariadenia ani neprevádzkujeme, ani nevlastníme, pretože nie sme odborne spôsobilé osoby zo zákona, ktorý o tom jasne hovorí. Takže investovať do toho môžeme, ale môžeme to dať a vložiť ako nepeňažný majetok do akciovej spoločnosti, v ktorej sme akcionári. Samozrejme, že táto akciová spoločnosť buď to zaradiť do investičného plánu, alebo nezaradiť. Doteraz máme problém s tými peniazmi, ktoré boli v Žarnovickej hute. Takže je tu tých problémov veľmi veľa, len skutočne, ako povedal aj kolega Hudec, treba sa do toho viacej zaangažovať a treba mať aj konkrétnejší prehľad o tých veciach, aby sme sa fakt mohli správne v niektorých situáciách rozhodovať. Takže z mojej strany len krátka reakcia, aj čo sa týka samotnej Pozany, lebo tieto veci priamo súvisia spolu. Ja som naposledy rokoval dvakrát pani štátnou tajomničkou z ministerstva výstavby, pani Brunskou, ktorá komunikujem dokonca naposledy včera, kde sa snaží stanovisko, alebo teda postoj ministerstva životného prostredia revitalizácie, kanalizácie za 13 miliónov na území mesta Žarnovica a celé čističky odpadových vôd zvrátiť a pripomenúť, že áno, súvisí to s ďalším rozvojom a s ďalšou výstavbou v našom meste. Nehľadiac na to, že aj firmy, ktoré tu sú a sa naďalej rozvíjajú, tak sú tiež priamo konfrontovaní s takouto potrebou, ale ono, je to strašne veľa úsilia a vôbec energie, aby nejaké veci sa podali v tomto smere dopredu. Treba si to niekedy vyskúšať a potom možno sa o tom dá aj trošku ináč hovoriť. Ale z mojej strany to, čo viem, pán majiteľ toho celého areálu v Pozani je každý deň alebo minimálne každý druhý deň sme kontaktovaní. Také kroky, ktoré on robí, také, ktoré sa snažíme my z našej strany ako mesto, dokonca aj vedenie firiem Neumann veľmi úzko spolupracuje v poslednej dobe s mestom Žarnovice na riešenie týchto problémov, ktoré samozrejme sú dosť dôležité. A čo som chcel nakoniec povedať, v prípade, že bude schválený ten územný plán, tak minimálne nás čaká obrovská práca na príprave inžinieringu, projektových dokumentácií, ktoré budúci rok jednoducho budú zahlcovať kapacity mestského úradu, pretože nie je jednoduché implementovať projekty, ktoré sú väčšieho rozsahu, lebo na to musíte mať aj ľudské zdroje. A nemôže sa stať to, že raz budeme riešiť 5 veľkých projektov, raz nebudeme riešiť nič, a preto ja som teraz videl aj tie dôvody na to, že máme tam projektového manažera, ktorý priamo dozoruje túto stavbu a má to pridelený ako projekt. Takže preto som videl tú príležitosť a možnosť, aby sme sa
tejto stavby, ktorú už máme čiastočne vyfinancovanú, pokiaľ by sa nevysúťažila tá suma, ktorá by pokrývala naše možnosti z tohto nového zdroja, tak jednoducho to nemôžeme podpísať a nemôžeme sa to predražiť a jednoducho to nebude realizovať. Takže nič by nezostalo, akorát zostane nám zase jedna nedokončená investícia, pretože osobne si myslím, že budúci rok bude úplne iný, pretože nebude pandemická situácia. Dúfam, že sa všetky možné štrukturálne fondy a granty už rozbehnú na tie aktivity, o ktorých sme tu hovorili. Veľkou výzvou a veľkou prioritou je športový areál 6,2 hektára, rozvoj inžinierských sietí, nové projektové dokumentácie, cestná sieť, inžinierská sieť s prepojením ulice Slobody so Žarnovickou hútou IBVčka a po schválení územného plánu sa môžeme pustiť do plánovania aj komplexnej bytovej výstavby. Súčasný územný plán jednoducho nám už toto neumožňuje, tie kapacity súčasného územného plánu sú vyčerpané. Jedine priestor je na komplexnú bytovú výstavbu, ktorú si zafinancoval investor sám, a to je tá spomínaná Pozana. Zatiaľ to vyzerá tak, že aj v Pozane nezdávajú sa aj tí investori, idú s vlastným zdrojom vody, keď jednoducho sa nenájde riešenie, že teda bude dostatočná kapacita zo strany stredoslovenskej vodárenskej a bude sa môcť čerpať na tieto aktivity. Takže jednoducho oni pôjdu aj s vlastným zdrojom vody, to znamená, že s vlastným navrtaním, s takou kapacitou, aby ten projekt mohol byť zrealizovaný. Bohužiaľ o čističke odpadových vod sa to nedá povedať, pretože tam už potom tieto vodohospodárske stavby sú oveľa viacej limitované ako nové vodné zdroje. Takže toto je momentálne posledná situácia, alebo teda posledný stav, ktorý je, čo sa týka týchto záujmov, ktoré to boli nejakým spôsobom prezentované. Takže to sú stále priority tohto mesta, len jednoducho nie je to skutočne jednoduchou vecou a mňa nezaujímajú ani voľby, ani nevoľby. Mňa zaujíma to, čo máme stanovené ako priority, poďme za tým, pretože budeme robiť tisíc vecí, tá doba už tu bola, mali sme toho drižovania, zlata, všetko možné a majetok bol v katastrofálnom stave a jednoducho dodnes sme ešte konfrontovaní a to je posledná stavba s tým dedičstvom, čo sme zdedili a to bol tento kaštín. To je celé, čo som chcel k tomu povedať a možno aj na nejaké narážky, ktoré tu boli. Nech sa páči, pán kolega, až... Ja ešte by som len tak naozrej menej veci povedal, keby sem neprišiel súkromný investor do Predlieky, mali by sme tam mesačnú krajinu do dneska. Keby na Pozanu neprišiel súkromný investor, mali by sme tam mesačnú krajinu do dneska. Keby kopec veci tu nebolo zrealizované, napríklad tepelné hospodárstvo, je to stále majetok 100% mesta, mali by sme tam dneska samú jednu závadu za druhou by sme odstraňovali cez mestský podnik služeb možno. A proste týchto všetkých vecí, takže ja by som bol rád, keby sme sa fakt venovali možnosť tých úverov nejakým projektom takým, čo pritiahnu tie investície, súkromné sem možno aj iné investície. A k tomu, čo som aj teraz počul o tej IBVčke, sa tu bavíme, zrejme, ak si dobre pamätám, od nejakého roku 2008 to bolo spomínané 10, 12 a neviem koľko. A nechcem povedať, lebo by sa to muselo vypípať na kameru, čo povedal jeden developer v Horných Hamroch, čo si myslí o tej IBVčke tam smerom na Žarnovickú hutu, že kde to asi skončí. Bol by to veľmi veľa pípania na kameru. Takže len toľko k tomu. Ďakujem. Na rozdiel od týchto vedľajších obcí my máme platný územný plán a ideme svoje so zákonom, takže až mi niekto ide o plánované výstavbe niečo rozprávať, tak nech sa najprv poradí s ľuďmi, ktorí sa tomu trochu rozumejú, ale ten územný plán je dlhodobý proces a my nemôžeme neakceptovať námietky, pripomienky ani zhotoviteľ, takže ja sa už tomu nechcem vracať. Prosím vás, uzavrime túto kapitolu, pretože keby nebolo, tak by bolo a keby bolo, tak by nebolo. Prosím vás pekne, pokračujeme ešte v rozprave k tomuto bodu. Pán poslanec Vojtko, nech sa páči. Ja by som sa chcel tiež vyjadriť. Ja si myslím, že každý z nás, čo sme tu chceli vidieť, ten kaštieľ hotový. A ja konkrétne sa teším, keď bude taká verejne hotová a tak ďalej, že to tam bude také pekné, ale neviem, mne tam príde strašne veľa otázníkov, neviem presne, koľko to bude stať, možno, že by stálo za to si dať možno mesačnú pauzu, zvolať mimoriadne zasadnutie a prehodnotiť celý ten projekt, že koľko by nás stál. A taký možno, že dotázka, že sme mali rôzne podklady, čo sa týka toho kaštieľa, tak spomínalo sa, že prieskumne sa občania vyjadrovali,
že teda najviac sa im páči tá prerábka kaštieľa, ale aj hradu, bola to všim spoločná odpoveď. Tak možno, že dať priestor občanom sa vyjadriť, že či sú stotožení s tým, že budú splácať úver mesačne. Neviem, možno, že to je smiešná pripomienka, ale možno ísť aj takúto cestou a brať toto tiež ako podklad k tomu, ako sa my máme rozhodnúť. A možno, že si dať od toho mesiac pauzu, popremýšľať nad tým a ísť do toho znova. Pán kolega, neviem, tá ponuka je limitovaná, takže ja neviem, ako sa budú správať aj finančné trhy, to skutočne neviem. Táto situácia bola takto. Ja sa tomu nebraním kedykoľvek, len druhá otázka je, že či skutočne ten čas nejaký nestratíme. Ja neviem dneska povedať ani skutočne za tú finančnú inštitúciu, či vedia nám takú istú ponuku dať, ale vrátim sa ešte raz k tomu. Že pokiaľ by sme to nevysúťažili, alebo respektíve by sme to vysúťažili a nepokryla by táto suma, o ktorej sa tu hovorí, že to je jediný dôvod, prečo za to nezahlasujeme, no tak jednoducho my tú súťaž ani nemôžeme ukončiť. My ani toho víťazného uchádzača nemôžeme s ním podpísať zmluvu. Viete, to je celé o tom. Takže tu ako, či je to málo alebo veľa, to nám ukáže, ako povedal kolega Udec. V niektorých segmentoch sme prekvapení, že tí dodávatelia idú oproti pôvodným rozpočtom dole, v niektorých segmentoch idú hore. Hej. To znamená, že ja skutočne ani on nevie, ako dopadne táto súťaž, ale vrátim sa k tomu, že toto sú tie limity, o ktorých sme sa rozprávali. Ja s tým nemám problém, čo ste povedal, ako kľudne môžeme sa k tomu vrátiť, ale znovu by sme museli dať spraviť tú indikatívnu ponuku. Možno znovu sa o to viacej rozprávať, ale neviem. Jednoducho, toto sú tie rizika, o ktorých hovorím. Ale ja sa nebránim čomukoľvek. Ja som povedal svoje argumenty, každý si povedal nejaké svoje argumenty, ale viete, napríklad o tom, že sa vyjadri tým občanom. Viete, za prvé, koľko sa vám vyjadria a za druhé, je tu nejaký prinesený výkon tej demokracie a tej správy vece verejných a to býva vždy na tých volených zástupcoch. A nemyslím si, že sa nejakým spôsobom môžeme tak jednoducho zľavovať tomu, na čo nám dali tú dôveru a vlastne, aby sme ich zastupovali. Takže neviem, zdá sa mi to, ako keby sme nejakým spôsobom tie samosprávne funkcie alebo ten systém samosprávy chceli možno spochybniť, takže neviem. To je môj osobný názor, je to váš názor, každý si môže povedať svoj názor, ja za tomu ako nebraním vôbec. Pán kolega, ešte by ste chcel, Vojtko? Áno, ja len, akože, nemyslel som to tak, že by sme sa zbavili z odpovednosti, že občania povedia nie, tak nie. Skôr by som to ja aspoň bral ako podklad, a možno, že by som sa rozhodol tak, ako by som sa rozhodol aj s prieskumom, aj bez prieskumu, to je jedno. A čo sa týka tej ponuky z banky, tak možno z hľadiska bankového sektora tie. Mám to z prvej ruky, tie podmienky sa zase nejako rapidne nemenia z mesiaca na mesiac, takže možno ten mesiac nespraví nič, možno, že to spraví veľa, ale zase to nespraví tak, ako kedysi úvery, ktoré boli brané na kultúrny dom, hej, tam boli tie podmienky inakšie, teraz sú lepšie, takže, ale pochybujem, že sa to zase vráti do takých čísel vysokých, čo sa týka úrokov, ako z minulosti, takže možno, že ten mesiac nespraví nič, alebo unbearable. Ja by som ešte možno, pán kolega Hudec, povedzte vy možno z toho procesného hľadiska nejaký názor na to, lebo však tieto procesy vy máte tam v kompetencii, viete, že asi čo spraví možno potom nastavenie tej PHZ-ky a podobne, ja neviem, hej, čo môže spraviť mesiac. Ak by sme chceli ísť naozaj, alebo čo najbližšie k realite, hej, tak potom by sme sa nemali baviť o mesiaci, ale možno by sme sa mali baviť o pol roku, pokiaľ tú súťaž vyhlásime a pokiaľ ju aj ukončíme, hej. Akože definitívne, alebo teda najpresnejšie číslo, ktoré teda tiež by niekto mohol spochybniť tým, že sa dá navýšiť dodatkami, ale predsa najpresnejšie číslo na začiatok je to, ktoré nám ide zo súťaže. Tú súťaž na to, aby sme ju vyhlásili a uzatvorili, ako mohol by som byť optimista a hovoriť, že to zvládneme za 3 mesiace, ale ja som skôr realista a myslím, že by na to bolo treba dlhší čas. Lebo ďalšia otázka je teda tá, že či by sme išli súťažiť s tou projektovou dokumentáciou, ktorú máme k dispozícii, to je tá prestavebné povolenie, alebo si vezmeme opäť nejaký čas a vypracujeme realizačnú projektovú dokumentáciu. To sú všetko proste rozhodnutia, ktoré treba spraviť a oni budú mať vplyv na to, ako dlho nám bude trvať, pokiaľ sa dostaneme k nejakej, nazvime to, reálnejšej sume. Reálne sa
tá ponuka je postavená tak, že je vlastne veľmi otvorená, že my môžeme začať čerpať, vlastne mali by sme dočerpať, teraz neviem presne, koľko rokov máme na to čerpanie tam, v tej ponuke? 10 rokov. Nie, 10 rokov na vyčerpanie. Ja na čerpanie máme do 2023. Do 2023, takže 2,5 roka. Ne? Takže keby sme hneď začali eventuálne, takže keby aj tieto procesy, o ktorých hovorí pán kolega, trvali možno, ja neviem, do konca roka, tak ešte máme reálne na to 2 roky ich čerpať za týchto istých podmienok, ktoré by sa teraz akože schválili. Takže akorát my by sme získali možno čas na tých cenách, na tom trhu, možno ako vy hovoríte, že keď sa tam nehybú tieto, tak možno, že... Ale neviem, to ja skutočne neviem povedať, tá elektronická súťaž vám najlepšie ukáže, že ako to vlastne vyzerá. Dobre, pán poslanec Iber ešte. Poviem, a to tak okrajovo, bavíme sa tu o tej IBVčke smerom na Žarnovickú hutu. Pamätajte moje slova, že som ich dneska povedal do tejto kamery. Prvá IBVčka možno bude pod Kalváriou a potom tá druhá, lebo developeri začnú tlačiť na to, aby sa im násobne vrátila investícia. To je jedna vec, takisto jak protihluková stena dole bola spravená. A proste to, jak aj dneska pán Kudec tu hovorí, že nevidel som v Žarnovici, že by niekto niečo lacnejšie urobil, ako bolo verejné vysúťaženie Mahalo. To by musela byť fakt investícia za pár smiešných drobných. Ale myslím si, že násobne sa to len zvýši a preto by som, jak aj tu kolega povedal, veľmi zvažoval a vypočul by som si verejnosť, akú verejnosť má na to názor, keď sa budú stotožňovať s tým, že za to budeme platiť, ja neviem, 10 rokov a toto všetko, čo nás to bude stať a s tým rizikom, že to nebude cieľová suma, tých 700 tisíc. Ako nehal by som určite priestor ľuďom, nech sa vyjadria priamo na takéto otázky, či takto súhlasia s navýšením, či súhlasia s 10-ročným splácaním, mesačne toľko a toľko a tieto veci. To by bolo lepšie, taká diskusia s občanom. A podľa toho by to bolo podľa mňa lepšie. Som sa tiež na zle povedať, že sme tu poslanci na to, že zastupujeme nejakú občiansku verejnosť a k tomu vyjadreniu, že teraz, toto kolega by vedel presne mať 2200, išlo z otáznikov, čo sa týkalo PASR-ku, vrátilo sa nám cez 200 a tam boli tie otázky, že sa mohli ľudia vlastne vyjadriť, čo teda by chceli a tam rezonoval ten kaštiel. Takže to bol ten názor aj tej občianskej verejnosti. Dobre, prosím vás pekne, ako ešte na Margo, keď bolo spomínané voľby, nevoľby, pán kolega, ty si mal tvojom volebnom plátku kaštiel, tak prosím ťa, nespochybnuj a neobrezuj. To majetku mesta, to môžem teraz povedať, aby to nepadlo, alebo aby nejaký súkromník niečo s tým už, ja neviem, čo neurobil. Proste to, treba to rozlišovať. Aby to bolo majetku mesta, to som hovoril roky dozadu, dlhé roky. Áno, to takisto sa dá možno niekde aj vyťahnuť, ale pani kolegyňa, poďme, toto nie je konštruktívna diskusia. Ale už sa dostávame celkom aj do nejakých iných vecí, projektom, ktoré možno budú realizované aj z iných zdrojov ako mestských, a my sa vlastne bavíme o prijatí úveru. A v tomto podvode o stanovisku pani hlavnej kontrolorky. Takže neviem, mám tu pár poznámok k tomu stavu, alebo teda v akom stave finančne sa nachádza mesto v dobrej kondícii, o tom nie je pochyb. Hej. To, že si to môžeme dovoliť, to nám jasne hovoria čísla a myslím si, že ako ten úverový limit by mohol byť aj vyšší, keď by sme sa bavili o tomto, lebo tam máme rezervy. Otázka je, na čo ideme tie peniaze použiť. A to je otázka o tom, aké sú priority tohto mesta. A som rada za túto rozpravu, ktorá sa tu rozprúdila, lebo každý si teda môže povedať svoj názor, lebo ja už týždeň rozmýšľam o tom, že veľmi málo aj ako poslanci debatujeme na tému priorit mesta a keď sme na to mali príležitosť napríklad pri tvorbe nového plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja, tak nás tam nebolo veľmi veľa. Alebo sme teda boli tak po častiach, niekdy sme sa všetci stretli na jednom fóre, na jednom pléne. Takže som rada za túto diskusiu a veľmi rada by som počula aj na názory ostatných poslancov, keď teda zastupujeme občanov a aj názory tých, čo tu nie sú, no bohužiaľ nebudem počuť.
Ale keď už sme pri tom zastupovaní, ja som sa rozprávala s pár ľuďmi, dokonca som mala telefonát, v ktorom teda sa ma naozaj občan spýtal, či si myslím, že investícia do obnovy kaštieľa je tá najdôležitejšia. A teda, že či máme, či nemáme aj iné projekty, do ktorých by sme mohli, mohli investovať, konkrétne spomenú napríklad cyklotrasy. A ja si myslím, že keby sme sa naozaj bavili niekde o nejakých prioritách, tak každý by vedel povedať to svoje. Hej. Pár návrhov tu odznelo, niektoré boli menej realizovateľné z môjho pohľadu, ale minimálne sme v demokracii, takže každý si môže povedať, čo chce. Ale teda poďme sa o tom baviť a možno otvorenejšie, lebo ja keď som sa pri nástupe do tejto funkcie aj spýtoval na nejaký investičný register alebo register investícií, tak som sa v podstate dozvedela, že nemáme také, takýto dokument, dobre, nemusíme ho mať. A minimálne teda potom tie investičné zámery prejavujeme vždy schvaľovaním rozpočtu, čiže to je náš hlavný. A potom teda ešte máme pár strategických dokumentov, ako je plán hospodárskeho sociálneho rozvoja. Myslím si, že v tom pôvodnom od roku 2013 do roku 2020 obnova alebo teda rekonštrukcia kaštieľa nebola, pretože vtedy teda nebola ani v majetku mesta. Počas toho predchádzajúceho obdobia poslanci schválili kúpu spätne od súkromníka do majetku mesta, začalo sa investovať. S tým ale teda mám za to, že to bolo za tým účelom, že teda zasanujme ten stav, aby nejakým spôsobom nebol ten kaštieľ nebezpečný. A to sa nám myslím aj podarilo. Nehovorila by som, že sme na pol ceste, pretože som sa tam bola pozrieť. A osobne si myslím, že tie financie, ktoré na to sú narozpočtované, že ten rozpočet nezodpovedá skutočnosti. Sama staviam s manželom dom, manžel robí v oblasti predaja stavebných materiálov, vyzná sa aj v cenách stavebných prác, takže osobne, teda, ak sa nám podarí vysúťažiť nižšiu cenu, ako je 700 tisíc, tak z toho čas zaplatím. Čiže ako ja si dovolím tvrdiť, že nám to stačiť nebude na tú druhú a tretiu etapu, ktorú z toho plánujeme urobiť. Ale teda dobre, to sme v rovinách iba dohadov, hej. Videla som, ja som bola vďačná za to, že sme sa tam teda mohli ísť pozrieť a som bola vďačná aj za to, že sme sa tam teda stretli celkom v jednom počte poslanci. Takže toľko k tomu, ja si osobne nemyslím teda, že toto je úplne priorita tohto mesta, lebo a celkom nesúhlasím ani s tým, že možno tie rozdrobené investície sú nestrávne, pretože možno niekedy zrealizovanie menších projektov toho budú mať občania viac. A ešte som chcela povedať, že teda ako vzorka respondentov alebo teda vrátených dotazníkov z tvorby nového plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja, tak nepovažujem ju za reprezentatívnu v tom ohľade, teda, že myslím si, že tam bola otázka, ja som vyplňala ten dotazník, čo sa vám teda páčilo, že sa urobilo. Určite sa to občanom páči, aj mne samé sa to páči, že toto, čo sme spravili, tak je pekné, aj dobré. Ale myslím si, že keby tam bola otázka, zoradte si priority, aj tam bola, že to úplne sa dá na tejto vzorke povedať, že je to reprezentatívna, že poďme teda do toho, kvôli tomuto ten argument za mňa neobstojí. A ešte teda k tomu, že by sa tie podmienky mohli možno zmeniť, čo sa týka bankového úveru. Samosprávy sú jedným z najlepších klientov pre bankový sektor, pretože si platia svoje záväzky a myslím si, že tam tá vyjednávacia pozícia je dosť dobrá na to, aby bola dobrá aj o 2 mesiace, aj o roka. A myslím, že aj finančná kondícia tohto mesta je natoľko dobrá, že by sme to vedeli splácať dobre. Takže toľko k tomu za mňa. Ďakujem pekne. Úplne súhlasím s tým, že tie priority súhlasím. Každý má iné predstavy o tých prioritách. Ale vždy výstup by mal byť taký, ako ste povedali, program hospodárskeho sociálneho rozvoja. My ho aj máme, aj sme ho mali a vždy ho musíme mať. A to je vlastne, to by mal byť náš finančný plán, pretože žiadny iný finančný plán sa pri mestách nerozstavuje ako rozpočet a robí sa teda programový rozpočet na 3 roky. To je finančný plán, ktorý je a zo zákona musí byť. A vrátim sa k tomu, že
Kaštiel tam nebol, áno, tam nebol, len kaštiel jednoducho sa neprepadla strecha, neprepadli sa stropy a nevznikol tam tak havarný stav, že hrozilo, že táto budova jednoducho spadne niekde možno na toho partizána, ktorý tam je. Takže preto sa tam dostal, pretože hrozilo a možno aj pán kolega Válo, ktorý vtedy tiež mal informácie detailné o tom, prečo toto mesto vstupovalo, pretože pôvodný vlastník sa dostal z možnosti čerpať na to štrukturálne fondy, pretože taká bola predstava, lebo štrukturálne fondy sa potom nastavili tak pri implementácii, že len tie kultúrne pamiatky, teda národné kultúrne pamiatky, ktoré pôvodne už slúžili na nejaký duchovný a kultúrny účel, to znamená len kvôli zlému technickému stavu, buď sú obmedzené, alebo sú zatvorené. Tým pádom oni sa nedostali k tomu vôbec a nevedeli, čo s tým. Začalo to tam stať, nerobili sa tam žiadne väčšie práce, išli z nejakého malého grantového mechanizmu a hrozilo, že normálne v predaji, ktorý avizovali, o to prejavili veľký záujem stúpenci nejakej kvázi viery, ktorá za prvé je neštandardná na podmienky, ale disponuje zaujímavými finančnými zdrojmi a skutočne to môže aj pán kolega potvrdiť, že mali o to eminentne záujem a dokonca to chceli kúpiť za oveľa viacej peňazí, ako sme my boli schopní alebo boli ochotní za to dať. A osobne sa niektorí angažovali aj pán kolega Valo, aby sa k tomuto oni nedostali, pretože skutočne to by nás asi tu nikto nepochválil. Takže len preto, pani kolegyňa, že potom sa to dostalo skutočne do toho programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, lebo za prvé je to národná kultúrna pamiatka a my sme sa vlastne ako mesto dopustili toho, že v minulosti sa to predalo, nemyslím teda nami, ale našimi predchodcami. A nakoniec by sa k tomu dostali, by som povedal, takíto šťavenci, ktorí nie sú nikde vítaní. Takže toto bola zhoda tých okolností, pretože niekedy ten život prinesie takéto situácie, takéto momenty, kde jednoducho len vy tu môžete rozhodnúť ako ďalej a čo sa stane s nejakou prioritou a nestane s nejakou prioritou. Ja len v krátkosti som na to zareagoval a osobne ja si myslím, že cyklotrasa je dobrá vec, ale my stále sme konfrontovaní, že toto je zaradené ako národná kultúrna pamiatka Slovenskej republiky v zozname kultúrnych pamiatok a to by som povedal, že porovnávame, neporovnateľné. Ale to je zase osobný názor, ja ho beriem váš, samozrejme, a verte tomu, že ja spravím všetko preto, pokiaľ budem ešte môcť, aby ten areál športový na tom štadióne uzrel svetlo sveta, pretože vidíte, cez to všetko, keď aj je mizeria so zdrojmi, cez to všetko sa minulý rok znovu, neviem koľko pri tom vyhodnotení, to kolega Hudec mi hovoril, že do toho štadiónu sa tam dalo tých peňazí, takže ja si myslím, že my sa k tým svojim cieľom dopracujeme aj takýmto spôsobom, musíme mať jasno, ako vy ste povedali, že čo budú priority. A to schvaľuje vždy zastupiteľstvo, s tým sú vás. Pán kolega Valko, nech sa páči. Nie, možno kolegyne Šmondrková trošku nahrala. Ja som sa pôvodne nechcel vyjadrovať, lebo my sme si povedali nejaké veci aj na mestskej rade, aj na nejakom inej fóre, ale nedá mi nevrátiť sa do toho roku 2016. Ja som do tohto vlaku nastúpil v tom roku 2014. To znamená, keďže to PHSS-ko staré je od roku 2013 do roku 2020, čiže už bolo rozbehnuté. Je jasné, že tam ten kaštieľ nebol. My sme bojovali s tým, čo bolo, ale tým, že od toho roku 2014 sme sa dostali do toho 16., kde sme jednoducho, ja ospravedlňujem sa za výraz ako za nechcené dieťa, ale ja som tiež bol rád v tom období, že sme ten kaštieľ dostali do nášho majetku. Vtedy sme sa všetci tešili a už v danom momente, vtedy v tom roku 2016, nám bolo jasné, že v podstate niekde tá suma sa bude niekde pohybovať. A bavili sme sa v tých cifrách, čo zhruba sa pohybujeme aj teraz. Ja nechcem teraz skloznúť do roviny, či tých 700 málo, veľa. Pre mňa tým som chcel naznačiť, že pre mňa od toho roku 2016, keď som si to ja zrátal a v tých tabuľkách to bolo prezentované, sme priemere ročne vrátane kúpy investovali okolo 70 000 eur. Teraz si zrátajte tú splátku, čo ide teraz, takže zhruba viete, kde sa pohybujeme.
len na dorovnanie, len tá dotačná politika mesta, čo ide pre tie zariadenia, tak sa povieme zhruba okolo 80 000. Ja som už teraz v takej pozícii, že pre mňa od toho roku 2016 už prešla nejaká doba a tiež keď som pozeral nejaké vyjadrenia do nemenovanej televízie alebo menovanej, to už neviem, v podstate áno, všetko je to pekné, len ten kaštiel, každý sa odvedol na kaštiel, dobre. Už sme za tým, kaštiel sme opravili, dobre, povedali sme a teraz čo? Od toho 2016 prešlo 5 rokov. Ja práve, že som v takej pozícii, že pre mňa už tých 5 rokov sa zdá veľa a ja som práve, že privítal, že už sa niekde pohnem. Ja som rád, že každý tu spomína nejaké priority, ako dobré, som rád, že aj oslovíme občanov a takto. Pre mňa tiež tých 200 vrátených dotazníkov nie je veľmi reprezentatívna vzorka, ale myslím si, že nech my zverbili čokoľvek, tak nedonutíme tým občanom, aby sa nám takto zapojili, veď to vieme, čo sa zúčastňujeme takýchto vecí, takže ja osobne som práve že v tej pozícii, že pre mňa už 5 rokov prešlo a ja už som za, aby sme sa niekde podali. A ja vidím túto priestor, že niekde sa vieme podať. Dobre, pán kolega Obert ešte. Ešte takú malú reakciu, aby sme sa k tým číslam vrátili, lebo tie čísla sú dosť podstatné. Keď sme kupovali kaštiel, sme sa bavili o nejakej sume. Ja si myslím, že to bola nejaká reálna suma, možno okolo milióna a dneska, keď hovoríme, že sme už preinvestovali 500 a ešte 700 máme, už sme na sume 1 300 000 a bolo tu povedané, že to nie je ešte konečná, takže by som to nedával do súvisu s tým, keď sa kúpil a plánovalo sa s tým, čo to bude vo finále stáť. To bude veľký, diametrálne veľký rozdiel, možno až o 100%. To nebola investícia, to bola aj kúpa, tam celkové teda aj pozemok, aj samotná stavba ako taká, ale to už je úplne jedno. Dobre, kolegyni, kolegovia, pokiaľ už nemá niekto nejaký pocit, že by sa chcel vyjadriť k tomu, dovolte mi, aby som teda ukončil debatu a nechal teda hlasovať o návrhu k tomu stanovisku hlavnej kontrolorky, kde teda je to len v pozícii, že to beriete na vedomie. Takže kolegyni, kolegovia, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko. To znamená, že vám berieme na vedomie a respektíve vy beriete stanovisko. Ale tak aha. To je, vrátiť na vedomie, toto nie je záväzné, tak ako, keď to nie je, tak to nemôžeš zobrať na vedomie, aby to tiež odberete na vedomie. Nevidím na mňa, dobre. Kašek, Mančo. Dobre. Dobre. Dobre, kolega, no. Dobre. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 5.2. Tento materiál predkladá pani vedúca ekonomického oddelenia, pani inžinierka Milena Budinská. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Ja len nadviažem na stanovisko hlavnej kontrolérky, na slova, ktoré uviedla v svojom stanovisku a informácie, ktoré vám podal pán primátor. Keďže je to súhrn. Mestské zastupiteľstvo uznesením číslo 5 z roku 2016 zo dňa 18. februára 2016 schválilo kúpu nehnuteľnosti, a to pozemok a stavbu, kaštiel, národná kultúrna pamiatka a ich prevod do vlastníctva mesta. Do obnovy kaštiela mesto od roku 2016 do roku 2020 investovalo 506 241,66 € vrátane kúpnej ceny, ktorá bola 140 000. Na nevyhnutné odstránenie havarijného stavu, spadnuté stropy a vážne poškodenie strešnej konštrukcie, obnovenie obvodového plášťa a otvorov stavby. Keďže plánovaný úver sa predpokladá financovanie projektu obnova horného kaštiela, hlavný objekt, tretia etapa, zhotoviteľ diela bude vybraný vo verejnom obstarávaní. Cieľom tohto projektu je obnova stavby horného kaštiela na jej využívanie ako viac účelovej verejnej budovy.
Uvažuje sa s prípravou priestorov na užívanie na prízemí, prvom a druhom nadzemnom podlaží. Predpokladané ceny sú zahrnuté práce a dodávky na prízemí, prvom a druhom poschodí tak, aby stavba bola daná do užívania s výnimkou finálneho dokončenia tretieho poschodia. Predpokladané ceny sú zahrnuté náklady aj spevnené plochy a na dokončenie oporných múrov, časť prác a dodávok na opornom múre je riešené z dotácie na druhú etapu prác. Pri určení ceny sa vychádzalo z rozpočtu projektanta aktualizovaného v novembri 2020 vzhľadom na situáciu, že v budove sú už investované nemalé finančné prostriedky, predpokladá sa vysoký nárast ciet komodít v stavebníctve a aj samotných realizácií, nenávratné grantové mechanizmy skončiaceho sa plánovacieho obdobia už nie sú k dispozícii a z nového plánovacieho obdobia je zatiaľ dostupných informácií ťažko predpokladať, že by mesto mohlo čerpať v dohľadnej dobe zdroje na tento účel. V súvislosti s plánovanými aktivitami mesta Žarnovica v súlade s PHS sa predpokladalo, že stavba bude dokončená minimálne v roku 2020. K tomuto boli naviazané ďalšie aktivity mesta v súlade s komunitným plánom sociálnych služieb a koncepciou práce s mládežou. Z uvedeného dôvodu mesto v snahe dokončiť začatý investičný zámer hľadalo alternatívne zdroje financovania. O podmienkach úveru vás informovala pani hlavná kontrolórka, aké sú momentálna ponuka od Slovenskej sporiteľne. Je to so splatnosťou na 10 rokov, úrokovou sadbou fixnou po celú dobu platnosti úveru v výške 0,39% ročného úroku. Zabezpečenie úveru je bez zabezpečenia, lehota na čerpanie úveru je do 31. decembra 2023. Úver by mesto začalo splácať od 31.7.2022, to by bol dátum prvej splátky. O výške a podmienkach úveru bola informovaná dňa 2. júna 2021 na svojom zasadnutí Komisia financií a správy majetku. Komisia vzala na vedomie zámer mesta vziať si úver od Slovenskej sporiteľne vo výške 700 000 eur na financovanie investičnej akcie obnova horného kaštieľa, rekonštrukcia a modernizácia 3. etapa. Z rozpravy k tomuto bodu vyšla požiadavka, aby Mestský úrad v Žarnovici pred rokovaním Mestského zastupiteľstva o prijatí úveru na financovanie investičnej akcie obnova horného kaštieľa, 3. etapa, poskytol poslancom mestského zastupiteľstva prehľad o doteraz vynaložených výdavkoch a získaných externých zdrojov na obnovu, rekonštrukciu a modernizáciu budovy horného kaštieľa, informáciu k plánovanému stavu po obnove a umožnil poslancom mestského zastupiteľstva obhliadku interiéru horného kaštieľa za účasti projektového manažéra a inžiniera Šišiaka, odborného referenda oddelenia výstavby investícií a životného prostredia. Termín obhliadky komisia navrhla na deň 8. júna 2021 na 15. hodinu. Požiadavke komisie bolo vyhovené a bola splnená v plnom rozsahu v zmysle jej návrhu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyni, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ sme už využili predchádzajúci bod k tej rozprave. Cez to všetko otváram k tomuto rozpravu, až sa niekto hlási do rozpravy. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako odporúčila aj Mestská rada na svojom roku aj zastupiteľstvo. Schváliť, kde Mestské zastupiteľstvo za A schváluje a za B poveruje. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Takže... Dobre, ďakujem pekne. Tento návrh nebol schválený, budeme pokračovať ďalej.
v rokovaní a je to bod číslo 6. Tento materiál predkladá taktiež pani riaditeľka Budinská. Nech sa páči. Návrh na zmenu rozpočtu rozpočtového opatrenia číslo 4 z roku 2021 rozpočtovým opatrením navrhujeme bežných príjmov na položke dan z príjmu a kapitálového majetku navýšenie sumy o 32 tisíc. Táto suma bude použitá na je navrhovaná teda vo výdavkovej časti rozpočtu na bežné výdavky vo výške 9 tisíc a na kapitálové výdavky vo bude použitá 10 tisíc, bude v podprograme 8.8 dotácie športovým klubom a kultúrno-spoločenským inštitúciám, tam je navýšenie o 10 tisíc a na kapitálové výdavky podprogram 1.1 podporná činnosť na obstarávanie kapitálových aktív a jedná sa o na projekt kybernetická bezpečnosť. To je z podielových daní navýšenie 32 tisíc. V príjmovej časti rozpočtu je navrhované navýšenie 55 tisíc z rezervného fondu. A to nakrytie potrebných výdavkov pod programe 5.3 výstavba miestnych komunikácií na parkovisko pri zdravotnom stredisku je vo výške 33 tisíc a vo výške 25 tisíc sa navrhuje v podprograme 14.02 na obnovu Horného kaštieľa potrebné na realizáciu druhej etapy, obnova Horného kaštieľa druhá etapa, jedná sa o napojenie Horného kaštieľa na inžinierske siete. O infraštruktúru, cieľom projektu je obnova stavby Horného kaštieľa a využívanie, tak ako to bolo uvedené aj v návrhu pri prijatí návratných zdrojov financovania. Čo sa týka tejto druhej etapy, ide tak, ako ste mali uvedené v správe o stavebné objekty, elektrická prípojka, prípojka plynu, prípojka vody a požiarnej vody, splaškové kanalizácie, dažďové kanalizácie a oporný múr, stavebný objekt 0,3. V tejto etape sa bude realizovať len čas oporných múrov a budú sa realizovať bez povrchovej úpravy kamenným podkladom. Na infraštruktúru bola poskytnutá dotácia z Ministerstva kultúry v sume 43 500 eur a pridelená suma z BBSK vo výške 5363 eur a 68 centov. Čas nákladov na infraštruktúru musí uhradiť mesto zo svojho rozpočtu. To je to, čo hovorí pán primátor ešte v rámci rozpravy pri úvere bankovom, že bol rozpočet počítaný na 60 tisíc a teraz je už 80 tisíc, preto sa navrhuje zvýšenie toho rozpočtu o 25 tisíc. Ďalej máme rozpočtové opatrení zakomponované prostriedky v príjmových finančných operáciách na položke 510 tuzemské úvery, pôžičky a návratné finančné výpomoci. Bankový úver vo výške 700 tisíc, ktorý bol plánovaný na krytie výdavkov pod programom 14.0 na obnovu Horného kaštieľa 3. etapy. Presun rozpočtových prostriedkov z podprogramu 14.1 strategické plánovanie a projekty, kde sú to bežné výdavky, poníženie o 3400 eur a presúvame ich do rozpočtovej organizácie do školskej jedálne pri materskej škole na kúpu robotu, ktorý sa im pokazil a je nevyhnutá táto investícia na chod.
pripomienky k návrhu rozpočtového opatrenia a ich vyhodnotenie bolo prílohou dôvodovej správy. Rozpočtové opatrenie návrh bol predložený členom Komisie financií a správy majetku na jej zasadnutí 2. júna. Komisia uvedený dokument vzala na vedenie. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani Lujica. Tým pádom, že v predchádzajúcom bode nebol schválený návrh na prijatie úveru a v tomto rozpočtovom opatrení, takže navrhujem, aby tento materiál ste stiahla z rokovania v takom znení, ako je tu predložené. Takže kolegyne, kolegovia, dúfam, že nemáte výhrady voči tomu, pretože tento materiál nie je možné prijať v takejto podobe. Zároveň teda vás poverím, kolegyňa, aby ste vypracovala nové rozpočtové opatrenie a v riadnom termíne, tak ako nám to ukladá rokovací poriadok, na ďalšom zastupiteľstve budú schválené samostatne tieto opatrenia. Dobre, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, všeobecný súhlas? Dobre, takže ďakujem pekne, prejdeme k bodu číslo 7 a je to návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 2 z roku 2021 určenie ochranného pásma pohrebísk. Tento materiál predkladá pani Lucia Beťková, vedúca správy majetku. Nech sa páči. Nového VZN reflektuje legislatívne zmeny, ktoré priniesla novela zákona číslo 131 z roku 2010, zbierky zákonov o pohrebníctve, znení zákona číslo 398 z roku 2019 účinnosťou od 1.1.2020. Podľa paragrafu 15 odseku 7 zákona číslo 131 z roku 2010 o pohrebníctve znení neskorších predpisov platí, že obec môže všeobecne záväzným nariadením ustanoviť ochranné pásmo pohrebiska. Obec vo všeobecne záväznom nariadení určí šírku ochranného pásma pohrebiska v rozsahu najviac 50 metrov od hranice pozemku pohrebiska. Pravidlá umiestňovania a povoľovania budov a stavieb v ňom so zreteľom na pietný charakter pohrebiska a ustanoví činnosti, ktoré nie je možné v ochrannom pásme vykonávať počas pohrebu. V predloženom návrhu VZN je stanovené ochranné pásmo v rozsahu 50 metrov, čo je v súlade s pripravovaným územným plánom. Okrem iného sa v návrhu VZN aktualizoval aj cenník prác a služieb, ktorý bol naposledy upravovaný a aktualizovaný v roku 2015. Zmena cien v cenníku odráža najmä mieru inflácie a náraz minimálnej mzdy za uplynulé obdobie. Z dôvodu prehľadnosti cenníka prác a služieb sa vybrané položky v cenníku aj zlúčili. Komisia financií a správy majetku odporúčila na zasadnutí, ktoré sa konalo dňa 2. júna 2021, uznesenie na VZN číslo 2 2021 o určení ochranného pásma pohrebísk a prevádzkovom poriadku pohrebísk v pôsobnosti mesta Žarnovice. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemá nikto nič k tomuto bodu, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 roku 2021, tak ako to odporúčala aj mestská rada na svojom rokovaní. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 8. A sú to návrhy na počty príjmaných žiakov, detí. Tento materiál predkladá pani riaditeľka základnej školy, pani magistra Cenderská. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. V apríli sa v našej základnej škole uskutočnil zápis žiakov do prvého ročníka, ktorého sa zúčastnilo 55 zákonných zástupcov. O odklad povinnej školskej dochádzky požiadalo 7 zákonných zástupcov. Jedno dieťa bude plniť povinnú školskú dochádzku v špeciálnej škole pre telesne postihnutých na Hrabinách zo zdravotných dôvodov. Takže predpokladaný počet žiakov, ktorí nám nastúpia od septembra, bude 47 žiakov a budú sa vzdelávať v troch triedach. Zároveň v tomto školskom roku nám ukončuje nižšie sekundárne vzdelávanie 50 žiakov 9. ročníka a 5 žiakov 8. ročníka, ktoré odchádzajú na bilingválne gymnázia. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram v tomto bodu rozpravu. Nech sa páči.
Pokiaľ nikto sa nehlási, tak mi dovolte, aby som ukončil rozpravu. Nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvo schváliť znení tak, ako máte uvedené v materiáli. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 9. Je to informácia o pedagogicko-organizačnom alternatívnom technickom zabezpečení výchovno-vzdelávacieho procesu v školách a školských zariadeniach. Tento materiál... Ja sa ospravedlňujem. Dobre, takže druhý materiál predkladá ako pani riaditeľka materskej škôlky, pani Olga Zmorajová, takisto návrh na počty prijímaných žiakov, detí a návrh počty tried škôl a školských zariadení v spôsobnosti mesta Žarnovica. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Takže zápis materskej škole prebiehal v čase od 1. mája do 31. mája. Požiadalo o prijatie 64 zákonných zástupcov, o prijatie teda dieťaťa do materskej školy. Z toho dvaja zákonní zástupcovia v tohto počtu si nesplnili svoju povinnosť, nepriniesli tie žiadosti vypísané ani potvrdené od pediatra. No a prijatých bolo do materskej školy 46 detí a 16 detí bolo neprijatých. Teraz v tomto roku máme nový zákon, ktorý nám vlastne prikazuje. Máme povinnosť prijať všetky deti, ktoré dovršia vek 5 rokov do 31. augusta tohto roka. To znamená, že tie sme museli prednostne prijať a potom vlastne sa postupovalo podľa toho veku. Takže neprijaté sú ročník 2019, to sú tie najmenšie, maličké, dvojročné deti, keby sme nemali túto povinnosť a ešte popri tom nám, vlastne ešte vyskočili deti, ktoré majú 7. odklad, to znamená, už to nie je odklad, ale pokračujú na plnení povinného predprimárneho vzdelávania, takže sa na to týmto navýšilo. Takže v podstate boli uspokojení tí, ktorí mali tie deti staršie roky narodenia a doma, z materskej školy nám odchádza 44 detí a tých 46 sa prijalo, takže o dve sa viac prijalo a tých odpadov mám 7. Tak asi všetko. Dobre, všetko pani riaditeľka. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu taktiež rozpravu, nech sa páči. Nech sa páči, pani poslankyňa. Tie detičky, ktoré sme nemohli prijať, boli všetky tie v tom mladšom veku, od dvoch. Ročník 2019. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme ešte v rozprave k tomuto bodu. Kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nikto sa nehlási ďalej do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestská rada odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie tak, ako bolo vám predložené v materiáli. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Ďalší materiál v tomto bode, to je materiál, ktorý predkladá pani akademická majorka Zuzana Komendová, riaditeľka Základnej umeleckej školy. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Základná umelecká škola v Žarnovici má teraz tri odbory, výtvarný, hudobný a tanečný. Spravili sme návrhy na počty prijímaných žiakov v školskom roku 2021-2022 podľa prepočítania úmeskov na učebné plány. Vychádzalo nám, že môžeme prijať do hudobného odboru 50 žiakov, výtvarného odboru 40 a tanečného odboru 25. Mali sme prijímacie skúšky 8. až 9. júna 2021. Do hudobného odboru sme prijali 15 žiakov, hlásili sa hlavne na klavír, keyboard, spev a gitaru. Do výtvarného odboru sme prijali 16 žiakov a do tanečného odboru 5 žiakov. Spolu sme mali na prijímačkách 36 žiakov.
Jeden žiak z toho je, nemá ešte rozhodnutie, pretože nedovršil ešte 5 rokov. Na základe vykonaného prieskumu v školskom roku 2021-2022 pokračuje štúdiu od septembra 187 žiakov. U koncu školského roku, teda z tých, už čo máme žiakov, nám končí 37. Počet absolventov v školskom roku 2020-2021 je 13, v hudobnom odbore 9 a absolventov vo výtvarnom odbore sú 4 absolventi. Z toho vyplýva, že vlastne tí žiaci, ktorí nám odchádzajú ku koncu roku, tak v tom 37 žiakov nám odchádza a 36 nám prišlo na prijímacie skúšky. Ostáva nám teda 225 žiakov a počítame ešte s druhým kolom prijímacích skúšok, ktoré sa uskutoční 6. až 7. septembra 2021. Ďakujem. Ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia, nech sa páči, otvorím tohoto bodu rozpravu. Pokiaľ teda sa nikto nehlási, dovolte mi, aby som rozpravu ukončil. Nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 8. Návrh na počet prijímaných žiakov, detí a návrh počtu tried. Školský zariadení z riaditeľské poslovnosti mesta a konkrétne návrh oddelení v centre voľného času v roku 2020-2022. Tento materiál predkladá pani riaditeľka, pani magistra Iveta Obrtlíková. Nech sa páči, pani riaditeľka, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Na základe toho, že v našom zariadení nemáme ani prijímacie skúšky, ani zápis, ako hovorili predošlé kolegyne, takže u nás je predpokladaný počet žiakov, ktorý bude navštevovať naše zariadenie na základe prieskumu v roku, v školskom roku 2021-2022 je okolo 200 až 220 členov deti a mládeže vo veku od 5 do 20 rokov v 16 až za 18 záujmových útvarov. Čo sa týka oddelení, tak tie sa v školskom roku budúcom meniť nebudú a ostáva v podstate oddelenie telesnej výchovy a športu, oddelenie estetiky a oddelenie spoločenských vied. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi, že som rozpravu ukončil. Nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila aj mestská na svojom rokovaní, tak ako máte v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme teda k bodu číslo 9 a prvý materiál predkladá taktiež pani riaditeľka základnej školy, pani magistra Cenderská. Pani riaditeľka, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Naša základná škola je plne organizovaná škola. Žiaci sa vzdelávajú a budú vzdelávať v budúcom školskom roku v troch budovách. Prvý stupeň, alebo teda respektíve prvý až tretí ročník sa budú vzdelávať na prvom stupni v pavilónoch A, B, C. Žiaci štvrtého ročníka sa presúvajú do prístavby k hlavnej budove a žiaci druhého stupňa budú sa vzdelávať teda v hlavnej budove. Okrem toho, samozrejme, máme vybavené odborné učebne, kde bude pokračovať vzdelávanie a rovnako aj v areáli školy, kde máme teda športoviska, kde takisto budú sa vzdelávať. Takže to je všetko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, k tomuto materiálu otváram rozpravu, nech sa páči.
Pán poslanec, wow, nech sa páči. Ďakujem. Chcem sa chcel, pani riaditeľka, opýtať, ako sa počíta do budúceho školského roka s odbornými zamestnancami. Odborných zamestnancov, tak máme vlastne dvoch špeciálnych pedagógov, ktorí naďalej budú pracovať. Jedného máme kmeňového, jedného máme cez projekt. Takže potom v podstate máme psychológa, ktorý je takisto cez projekt, takže takisto pokračuje. No a viac menej potom už tam máme len asistentov, ale to vlastne tí nie sú odborní zamestnanci, ale budú pokračovať a pracovať ako inkluzívny tím, kde máme 8 zatiaľ. Čakáme ešte na schválenie z ministerstva školstva, ktoré teda budeme mať pridelené podľa našich požiadaviek, o ktoré sme si zažiadali. Logopedičky na škole, viem, že doteraz bola. My sme mali logopedičku, ktorá bola na 25% úväzok, čiže taký čiastočný. S tou sme rozviazali aj pracovný pomer. V podstate my my máme do budúcnosti, keby sme chceli, pani asistentku, ktorá má aj toto vzdelanie ako logoped, že tam do budúcnosti je tá možnosť, ale teraz z finančného hľadiska sme museli pristúpiť a túto komfortnú proste sme si nemohli dovoliť, takže pani logopedička, ktorá u nás pracovala, takže 30. júna končí u nás a v podstate budeme čakať, či nám bude niečo ponúknuté aj z ministerstva v rámci nejakých miest pre takýchto odborných zamestnancov, pretože ako náhle by niečo takéto bolo ponúknuté, máme človeka, ktorého vieme do tejto pozície vlastne dať. Ďakujem. Súčasne dobré, keď nám pribúdajú deti s rôznymi potrebami špeciálnymi, tak aj deti s narušenou komunikačnou schopnosťou sú súčasťou základných škôl. A ja možno trošku by som tak dal taký otáznik, že či by sme my ako mesto nevedeli pomôcť v tomto dofinancovať, pretože podľa môjho názoru je takýto odborný zamestnanec ako logoped v súčasnej dobe veľmi dôležitý, keďže viem, že naša základná škola pracuje minimálne ešte tento rok, viem, a neviem, či sa plánuje do budúceho, s takzvanými predškolskými triedami a ja si myslím, že keďže sme v tak dobrej kondícii, ako počúvame, že by sme toto mohli naozaj zvážiť a toho jedného odborného zamestnanca platiť možno aj na plný úväzok. Pán kolega, úplne vám hneď, neviem teda, či trošku sledujete aj závery, čomu sa dopracoval aj Najvyšší kontrolný úrad, že štát porušuje zákon, že to, čo všetko priviedol na mesta a obce, nedofinancoval a porušuje zákon. A vo veľkej miere. Pretože keď poviem, že z rozpočtu tohto mesta, ktoré je síce v dobrej kondícii a máme budovať, ja neviem čo všetko, a štát prenesie na nás kompetencie, či už evidencii obyvateľstva, stavebnom konaní a podobne, tak len my z rozpočtu do rozpočtu máme vyše 200 000, pán kolega. Takže bavme sa o tom, že potom ako máme stave chodníky, lebo ono je to veľmi dobré, všetko keď sa na to pozrieme, ja tomu rozumiem, čo vy hovoríte, lenže keď štát prerozdeľuje 82% verejných výdavkov a samospráva 18% zo všetkých verejných výdavkov a ešte sanuje za štát, tak toto možno treba adresovať niekomu, kto sedí v Bratislave, pretože ja sa to snažím už možno 8 rokov cez Združenie miest a obcí upozorňujem na to, že to, čo si vlády bez rozdielu, ktoré tam boli, dovolujú voči miestnej samospráve, to už je proste vrchol, pretože každý chce byť dobrý, každý chce zachraňovať zvieratka a posledná kompetencia, ktorá prešla na nás, jednoducho sa z toho zbavili, cez štátnu veterinárnu správu, znovu to hodili nám a viete dobre, že my sme museli hľadať riešenia, aby sme dali zadosť zákonu, ktorý síce, hovorím, je na nás znovu pustený tak, že to máme nedofinancované. Preto ja hovorím, Toto už by sme mali asi oveľa viacej a vlastnejšie hovoriť, že takto to ďalej nejde v tejto republike a bohužiaľ čím ďalej sa v tom viacej pokračuje. Ja uznám, vidím tie nejaké potreby, ale viete, sa nemôže stať to, že príde štátny tajomník ministerstva školstva a pozrie sa a opýta sa, ako my podporíme významné medzinárodné podujatie,
A keď potom videl, že koľko my máme z rozpočtu, aké percentá, v akom stave vlastne máme štadión a nikto nás tým nepomáha zo štátu, tak sám povedal, že toto je zo strany štátu tak nezodpovedné, čo sa deje voči tej miestnej samospráve. Takže poviem to, my jednoducho musíme byť kúzelníci v tej miestnej samospráve, aby sme tieto veci dokázali sanovať aspoň v takom rozsahu, ako je. A toto je posledný nález Najvyššieho kontrolného úradu a plne potvrdil všetky tie námietky, ktoré my sme dávali v minulosti, čo týka samosprávy a združenia miest a obcí, že toto je nezákonné, že čo sa deje a tým pádom sú aj nezákonne schváľované, respektíve rozpore so zákonom sú schváľované rozpočty verejnej správy, pretože sme skutočne nedofinancovaní. Všetci to vedia, nikto s tým nič nerobí. Takže z môjho pohľadu ako áno, viem, cítim tú potrebu, že proste, ale niekto musí tiež cítiť tú potrebu, že toto ako nie je možné takto ďalej robiť a je to zbavovanie sa nejakej zodpovednosti. Ja by som to veľmi rád spravil, len treba povedať potom, že čo na úkor toho by sme eventuálne aj nespravili. Pán kolega Obercová hlasa si to. Nech sa páči. Tohto by som len povedal, akože tu môžem aj súhlasiť, že jednoducho na samosprávu, a to nie len našu, ale na celom Slovensku sú kladené možno väčšie nároky od štátu, jak ten štát dokáže prefinancovať tieto veci. A možno, že, jak bolo povedané, by to bolo nad zamyslením, aby sa tieto veci zmenili možno a častejšie o nich hovoriť možno aj na tých vúckách a celková pripomínať tým vládam všetkým naprieč politickým scénam, ktoré tu boli doteraz, že jednoducho, keď dám nejakú právomoc alebo povinnosť tej samospráve, tak by som mal aj mať povinnosť zabezpečiť to finančne. Len toľko. Pani kolegyne, nech sa páči. Ja by som chcela len doplniť takú informáciu, keď sme hovorili s pani riaditeľkou o týchto opatreniach, alebo teda takom zmene také systému, to, čo vlastne nám zavádza, tak minulosti prešla si všetky veci, všetky zmluvy, čo boli a možno sa mohli niektoré veci riešiť cez projekty úradu práce ako asistentky, neriešili sa, to potom vlastne to opatrenie bolo pred dvomi rokmi, keď sme hovorili teraz, že ku koncu júnu skončí logopedička. Nemám ten počet, že koľko využívalo deti z celkového počtu logopedičku, pani riaditeľka? Tak na prvom stupni ju využívalo ako počet detí, áno? Zhruba približne. Celkového počtu, tak tam máme 199 detí na prvom stupni a ten počet mohol byť okolo tých 20. A ako povedala, že vlastne ak vystane potreba od 1.9., tak je možnosť ten odborný zamestnanec, ktorý tam je, že môže robiť toho logopeda a aj máme tu aj tú žarnovici na zdravotnom stredisku priestoroch logopedičku, kde rodičia, ktorí majú záujem, môžu nad rámec ešte i navštevovať. Neviem, myslím si, že toto už taká diskusia sa mi vidí, že asi nad rámec tohto dokumentu. Ale nech sa páči, pokiaľ ešte teda cítite potrebu niekto, že by ste k tomu eventuálne vystúpili alebo zaujali stanovisko. Pokiaľ nie, ďakujem pekne aj za tie vystúpenia, ktoré tu boli. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako bolo odporúčené aj mestskou radou. Zastupiteľstvo schváliť v takomto znení. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mesto zastupiteľstvo to schváluje, tak ako je v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Tento materiál, ktorý je predmetom ďalšieho bodu rokovania, predkladá pani riaditeľka materskej školy, pani Olga Zmorejová. Pani riaditeľka, nech sa páči. Materská škola bude od septembra s 8 triedami, tak ako bolo aj doposiaľ. 6 tried je na ulici Andreja Sladkoviča, 2 triedy sú na elokovanom pracovisku na ulici Petra Jelenického. Triedy budú heterogénne, to znamená, že budú zmiešané. Viac menej nebudeme mať čisto len predškolácké triedy, ale budú zmiešané, na koľko ten záujem rodičovi je, aký je, podľa vekového zloženia. Takisto sa nám vyskytuje ako v základnej škole detičky, ktoré majú problémy,
vyžadujúci špeciálny prístup, takže v tomto školskom roku sme takisto zamestnávali cez projekt Pomáhajúce profesie v materskej škole špeciálnu pedagogičku, ktorý je cez ministerstvo školstva. Máme možnosť zase cez tento projekt získať pedagogického asistenta. Máme detičky s Aspergerovým syndromom. Všetky možné také špeciálne, špecifické tieto poruchy, mentálne postihnutie, takže ak chceme, aby sa tie deti integrovali, musíme im ponúknuť odbornú pomoc, pomoc im, nám a samozrejme aj učiteľkám v triedách, je to veľmi náročné. Takže máme taký istý problém ako v základnej škole, čím ďalej sa nám to nejako tak viacej zbiera tieto deti. Takže asi to tak všetko. Ďakujem pekne, pani rektorka. Kolegyne, kolegovia, otváram aj k tomuto materiálu rozpravu. Nech sa páči. Na pani rektorku nemá nikto žiaden dotaz. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechám vás svoje návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo, pardon, schváluje tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujem o tohto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 9. A to je materiál, ktorý predkladá pani riaditeľka základnej umeleckej školy, akademická maliarka Zuzana Komendová. Pani riaditeľka, nech sa páči. Základná umelecká škola v Žarnovici sídli v budove kultúrneho domu, kde sú sústredené všetky odbory, hudobný, výtvarný aj tanečný. Máme k dispozícii dve kancelárske priestory, triedy na skupinové vyučovanie hudobnej náuky, jednu triedu na skupinové vyučovanie hudobnej náuky, dve triedy pre výtvarný odbor, jednu na skupinové vyučovanie tanečného odboru, využívame tanečnú sálu, triedy na individuálne vyučovanie, tých máme 12, pričom jednu sme vytvorili z priestoru skladu na 3. poschodí. Podmienky vyučovania sú na primeranej úrovni, všetky miestnosti sú zariadené síce starším, ale funkčným nábytkom. Bolo by treba možno investovať do nových hudobných nástrojov a tie staré by sa mohli použiť ako výpožičky pre sociálne slabšie deti. Od septembra 2016 škola využíva informačný a riadiaci systém základných umeleckých škôl IZUŠ, čo nám veľmi pomáha v agende školskej. Kvôli bezpečnosti je škola od januára 2020 vybavená kamerovým systémom na chodbách. Chýbajú nám šatne pre žiakov tanečného odboru. Vo výtvarnom odbore by sme potrebovali nejaké skladové priestory, prípadne modelovňu. A ďalej by sme chceli vybaviť všetky triedy, aby mali učitelia vlastne možnosť viesť si triedu a agendu tak s notebookmi. Chýbajúce materiálno-technické vybavenie sa budeme snažiť podľa finančnej situácii doplňať. Ďakujem. Dobre. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, k tomuto materiálu tá rozprávu. Pokiaľ sa nikto nehlási, dovolte mi, aby som teda ukončil rozprávu. A nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčala mestská rada v tom rokovaní zastupiteľstva, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje informáciu, tak ako máte uvedené v texte. Pokiaľ sa hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 9. Tento materiál predkladá pani riaditeľka Centra voľného času. To je informácia o pedagogicko-organizačnom materiálnom technickom zabezpečení. Nech sa páči, pani riaditeľka. Ďakujem veľmi pekne. Takže v budúcom školskom roku sa v podstate v našom zariadení nič nezmení. Ostávame dvaja interní pedagogickí zamestnanci a predpokladáme 8 externých zamestnancov. Samozrejme, naďalej budeme sídliť v priestoroch základnej
školy na ulici Franka Krála. Takisto budeme využívať vo väčšom množstve priestory malej a aj veľkej telocvične v základnej škole a takisto aj priestory mestskej kolárne v Žarnovici. A čo sa týka materiálno-technického vybavenia, tak zatiaľ akože je to také optimálne. Pokiaľ nám nejaké peňažky proste sa nám podarí ušetriť, tak niečo doplníme, ale akože to materiálno-technické zabezpečenie je v celku v poriadku až zariadení. Toľko ďakujem. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje informáciu tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 10 a to je materiál, ktorý predkladá pani riaditeľka základnej umeleckej školy, je to návrh školských vzdelávacích programov a výchovných programov škôl a školských zariadení. Nech sa páči, pani riaditeľka, máte slovo. V tomto roku sme aktualizovali školský vzdelávací program. Vychádzali sme zo štátneho vzdelávacieho programu. Je to školský interný dokument, ktorý vlastne obsahuje charakteristiku školy a konkrétnej našej základnej umeleckej. Potom ciele umeleckého vzdelávania, vzdelávacie štandardy, podmienky na uskutočňovanie školského vzdelávacieho programu, materiálno-technické a priestorové vybavenie školy, profil absolventa, jeho zručnosti, vedomosti, vnútorný systém kontroly a hodnotenia, učebný plán školy, učebné osnovy. Celý materiál má okolo 500 strán. A vlastne v tomto roku sme doplňali hlavne učebné plány tých žiakov, alebo učitelia doplňali učebné plány pre tých žiakov, ktorí vlastne pokračujú vo vyššom ročníku a nemali sme tieto plány ešte v tomto školskom vzdelávacom programe zachytené a spracované. Takže asi toľko. Ďakujem, pani riaditeľka. Nech sa páči. Kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto nič k tomu materiálu, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu. A nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje školský vzdelávací program tak, ako máte vedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrh na uznesenie. Ďakujem. Nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Kolegyni, kolegovia, hlavom na to, že nepretržite rokujeme už značnú dobu. Dovolte mi teda, aby som vám navrhol procedurálny návrh schváliť krátku 10-minútovú prestávku na osobnú hygienu a podobne. Poprosím vás, hlasujeme o krátkej 10-minútovej prestávke. Ďakujem, sa nezdržal, nikto nie je proti, takže je. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.